Dámy a páni, tak pán minister vraj definitívne nepríde, čiže to takto zimprovizujeme ako v obývačke, čiže sme tu všetci svoji a budú, aby sme pre novinárov predstavili tých, ktorí budú vystupovať dnes, pretože sa to mierne menilo vzhľadom na to, že začala sa politická kampaň a my sme úplne presne nevedeli, kto sú tí ľudia, ktorí majú v rámci jednotlivých strán v portfóliu školstvo, vzdelávanie, pretože aj oni si to ešte upravovali, takže to, čo sme mysleli, že bude zástupca jednej strany, v niektorých prípadoch sa to pomenilo. No a pán Jaroslav Paška, ktorý medzi nás zavítal zo Slovenskej národnej strany, tak samozrejme ako bývalého ministra školstva ho srdečne vítame medzi nami a vítame aj Martina Chrena, člena parlamentu, ktorého všetci samozrejme dobre poznajú, tí, čo sme z mimovládok, bol to človek z analytických centier. Čiže vy budete dodatok, s ktorým sme pôvodne nerátali, ale sa tešíme. Veľmi sa z vás tešíme. No a teraz ideme s tými, ktorí najfixnejší bol Martin Poliačik. Martin Poliačik, ten zotrval od pôvodného návrhu Sasky až doteraz bez zmeny. Medzi tým sa strana nezlúčila, nerozštiepila a Poliačikovi zostala agenda školstva stále. Takže Martin Poliačik, vítaj medzi nami. Ďakujem. Potom takmer bez zmeny, ale tam došlo k zmene, je pani Zuzana Zimenová zo Siete. Pani Zuzana Zimenová, keď my si mysleli, že Miroslav Beblavý, ale Miroslav Beblavý povedal, že pani Zuzana Zimenová je vedúca pracovnej skupiny pre vzdelávanie, čiže ona je tá kompetentnejšia a má na starosti v rámci strany Sieť oblasť vzdelávania. My ju dobre poznáme ako expertku, ktorá prispievala do viacerých odborných materiálov. Takže pani Zuzana Zimenová je oveľa lepšia ako Miroslav Beblavý a veľmi sa tešíme, že ste medzi nami. A Miroslav Beblavá pozdravujeme, samozrejme, že sme radi, že vás požiadala. No a napokon ešte potom došlo k zmene KDH, pretože sme mysleli, že bývalý minister školstva Martin Fronc, no ale Martin Fronc nie len to, že je gentleman, ale že aj hlasuje, či čo robí teraz v parlamente. Takže máme veľkú radosť, že podpredsedníčka Kresťansko-demokratického hnutia, pani Miroslava Sitová je s nami, ktorá má zároveň v portfóliu školstvo a vzdelávanie, takže veľmi sa tešíme, že ste medzi nami. No a pani Viera Leščáková tá dorazila úplne z diaľky, vy ste z Prešova, myslím. Čiže to si mimoriadne ceníme, že títo bratislavčania, títo nemali až také zložité, ale že vy ste z Prešova prišli medzi nás, to si veľmi vážime. A pani Viera Leščáková je podpredsednička strany Nova. Takže vitajte a cíťte sa v Bratislave a v Satori Stage, dobre. No, takže predtým, ako začneme diskusiu, tak chcete sa čosi spýtať novinári, čo ste nejaké upresnenie týchto stranických a funkčných zaradení, ktoré, alebo stačí to takto, ako som to neumelo urobil. Dobre, takže tým pádom máme dostatočne pestré zoskupenie. Pán prezident urobil niečo, s čím mierne zvyklal protokol jeho odborný tím. A ja som kedysi pracoval pre prezidenta republiky Michala Kováča a viem, ako na ihlách celý ten aparát ľudí, ktorý tu bol. Riešili sme predtým, ako prezident prišiel, že sme nemali tyč. A ja som sa uzvolil, že ja budem pánovi prezidentovi držať mikrofón, keď to bude čítať. A šéf protokolu mi hovorí, ale to je nedôstojné, to treba asistenta alebo asistentku, ktorá to bude robiť. No a pán prezident odložil, na čom hodne veľa ľudí evidentne robilo na prejave, lebo nám povedal, že má pripravenú reč.
Myslím si, že to bolo vynikajúce, že prezident príde a takýmto spôsobom nadoraz úprimne zo seba dostal to, o čom hovoril. Čiže myslím si, že to bolo veľmi cenné pre nás a je to aj zdrojom inšpirácie, ak sa to spojí s tým, čo Bolek hovoril 9 alarmov a potom čo hovoril pán prezident, tak z toho je cítiť akýsi súzvuk, že aj prezident má ten pocit, že čosi s tým školstvom je, že je to vážny problém. Dnes na obed som počúval v rádiožurnále diskusiu o nejakej škole, ktorá nemá 9. ročník, že sa tam neprepracujú až. A pán minister školstva povedal, že ono to až také zle v tom školstve nie je. Tam Bolek, ktorý vždycky takým tým pokojným, že ono to tam ale ako zlé to je. Čiže ak by som tú prvú nástrelovú otázku mohol pre vás dať takú. Cítite podobne ako my, tá skupina iniciátorov, ktorá dala tých 9 alarmov a pán prezident, ktorý vypovedal svoje pocity, aj predstavy o tom, akom stave je školstvo a takú tú urgentnosť jeho hlasu bolo cítiť, že musí sa to stať prioritou, ak nechceme ohroziť budúcnosť Slovenska. Čiže tá prvá otázka by bola skôr takéhoto typu, že či cítite, že školstvo je v alarmujúcom alebo zložitom stave a treba z neho urobiť prioritu predvolebného diskurzu, pretože ste politici a idete do súťaže. Takže, pani Sitová. Ďakujem pekne. Tak najprv by som chcela poďakovať za to, že tu môžem dnes byť. Nech sa páči. Neviem, asi to neberie. Dobre. Ako už bolo povedané, pán Fronc, ktorý je poslancom Národnej rady, momentálne rokuje, tak ako kolegovia, o rozpočte a hovoril mi, že chce vystúpiť práve k rozpočte školstva. Má tam pripomienky, preto som teda prišla namiesto neho ja. Nevedela som o tom až teda pol hodinu predtým, ako on mi zavolal, tak som sa dozvedela, že tu mám dojsť. Ale nevadí, lebo ja musím byť pripravená teda. Akom stave je školstvo? No, ja som 11 rokov pracovala v regionálnom školstve. Teraz druhý rok som podpredsedničkou KDH, čiže v regionálnom školstve už nepracujem, ale za tie roky mám teraz skúsenosti a školstvo nie je v dobrom stave. Práve preto sme sa, ak môžem teda viac, sme sa v roku, teda pred tými 2 rokmi rozhodli, že ideme skúsiť prekopať a nájsť naozaj tie boľačky v školstve, či už v regionálnom alebo vysokom školstve, a stretávali sme sa v rámci našich pracovných skupín a pripravili sme dlhodobý program, ktorý bol schválený vo februári tohto roku. A v tom programe je napríklad aj v rámci financovania... Ja vás nechcem prerušovať, len musím fokusovať trochu, aby sme to len prebehli. Potom ja sa vás budem pýtať v druhom kole programy, kto čo chcete. Čiže to prvé kolečko, keby sme spravili, len keby ste... Emóciu v 2 minútach povedali, že či ten alarmujúci stav vnímate ako Bolek a pán prezident, alebo ho vnímate, že ono to až také ako zle nie je. Čiže skúsme len ako v krátkych, potom pôjdeme o tom, že čo s tým budeme robiť. Dobre, aby sme to urýchlili a skrátka potom vtiahneme aj publikum do toho. Áno, čiže za tých 11 rokov v tej odbornej rovine, áno, vnímam, že školstvo sa posunulo kdesi, kde už asi sa nedá ani nižšie, či už hovoríme o financovaní, alebo hovoríme o obsahu vzdelávania, keď naozaj, ako aj hovoril pán prezident, sú témy, ktoré sa nenadväzujú na seba, či matematika, fyzika, o tom viete rozprávať vy učitelia viac, ale proste áno, určite sme v situácii, ktorá asi sa už nedá ani nižšie dostať v rámci školstva, a ak sa teda nepreberieme a nezačneme robiť niečo, tak môže sa stať, že naozaj tie decká, ktoré budú končiť vzdelávania, budú mať prebrať po nás štafetu a byť na pozíciách, či už riaditeľov, lekárov a tak ďalej, budú to mať o mnoho ťažšie, ako to bolo predtým. Čiže tá emócia sa stotožňuje v podstate s tým, čo aj vaša iniciatíva a dosť, a vravím, viac budem hovoriť v rámci toho programu. My sme nespali tie 2 roky, ale máme pripravené veci, takže asi tak zatiaľ. Ďakujem pekne. Pani Zimenová. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj za pozvanie. Keď sa pýtate na emóciu, tak ja by som to naozaj skúsila pomenovať trošku emocionálne, emotívne. Školstvo je niečo imaginárne. Školstvo je pojem, ktorý tu často používame, ale školstvo je vo svojej podstate nič. Čo ja považujem za veľký problém je, že vzdelávanie,
ktoré má slúžiť na to, aby sa tie deti naše pripravili na dospelý život, tak toto vzdelávanie neplní túto úlohu. Naše deti nedostávajú prostredníctvom tohto vzdelania to, čo by mali dostať. Nevyrovnávajú sa ani tie rozdiely, ktoré medzi nimi sú, či už sú z rôznych prostredí, alebo majú iné ťažkosti. Škola im nevie pomôcť. Učitelia, to sú ďalší ľudia v tom systéme, v tom školstve, o ktorom tu hovoríme. Učitelia nedostávajú servis, nedostávajú pomoc. Tí sú rovnako nešťastní ako tie deti. A kľúčový faktor, to sú rodičia, tí jednoducho nedostávajú takú vzdelávaciu službu od tohto štátu, za ktorú si platia. Čiže ja skôr vnímam, že naozaj sú tu ľudia, ktorí majú pocit, že nedostávajú to, čo by to vzdelávanie malo robiť, nedostávajú od toho vzdelávania to, čo si zaplatili, to, čo očakávajú a neplní to vzdelávanie potreby, ktoré majú. A toto je hlavný problém. Ďakujem pekne. Pani Leščáková, vy ste aj učiteľka asi, alebo áno, ste tak učili? práve, že tá emócia je u mňa silná. Bola včera, bude v piatok, keďže zajtra sa do práce nechystám. No, takmer, ale áno, tá emócia tu je. Musím súhlasiť s pani Zimenovou, že je tu tá emócia aj u detí, aj u rodičov, ale ja, tak ako pán prezident povedal, vnímam ako základnú, najvážnejšiu podstatu toho, čo sa v školstve deje, práve to, ako je zaobchádzané v školstve s učiteľmi. Tento štát, vravíte správne, rodičia si zaplatili službu, ale tento štát nezaplatil ľudí, aby túto službu urobili. Ja toto vnímam ako učiteľ, 10 rokov som pôsobila na základnej škole, teraz 7 rokom učím angličtinu na strednej, ako najvážnejší problém. Pretože keď pôjdeme bod za bodom akéhokoľvek, chcem hneď na začiatok povedať, že nie som ani analytik a necítim sa byť ani expertom na školstvo, som len učiteľ, ktorý 17 rokov vníma, že to školstvo ide naozaj z kopca. Je mi to ľúto, že to musím povedať, ale je to tak. A tá emócia je rovnaká asi u všetkých učiteľov. Tí mladí, ktorí ešte nemajú rodiny a nemajú zázemia, z toho školstva jednoducho odídu. V septembri nám zo školy odišli traja veľmi šikovní, mladí a skutočne mimoriadne kreatívni ľudia. Čiže títo odídu a tí starší zostanú. Tak ako vravel pán prezident, že vo Fínsku je 1:10 pomer ľudí teda na prijatie na tej pedagogickej fakulte. Keď som išla do školy ja študovať angličtinu, tak to bolo rovnaké. Teraz to je naozaj tak, že ja ako učiteľ stretávam mladých kandidátov, ktorí prichádzajú a bohužiaľ, napriek tomu, že sú to milé, mladé deti, nie sú pripravené. Takže či na to budem pozerať z tej, či onej strany, stále sa nakoniec dostanem k absolútnemu finančnému podhodnoteniu učiteľov a školstva ako celok. Ďakujem pekne. Martin, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Kto ste študovali pedagogiku alebo ste učiteľ, s tým sa hneď pochváľte. Lebo Martin Poliačik bol učiteľ. Ty si nebol náhodou. Tak, ja som nebol učiteľ, ale robil som jeden veľký program na zlepšenie výučby ekonomie na stredných školách. Napísal som 2 učebnice pre učiteľov a vyškolil niekoľko, nie ten, ešte aj ďalšie, a urobil niekoľko stoviek školení. Emócia veľmi jednoduchá. Ak sa pýtaš, že či je školstvo problém a či sa musí stať prioritou, no samozrejme. Ak to si myslí nejaký opak, tak nech opustí túto miestnosť, lebo tu nemá čo robiť. Okrem novinárov. Myslím si, že je to už a vďaka Bohu a ďakujem aj za všetky tieto iniciatívy, vrátane iniciatívy a dosť, že upozorňujú na tento problém a že konečne sa zdá, že školstvo sa stane témou volieb. Slovensko nemá more, Slovensko nemá ropu, ale Slovensko má jeden obrovský potenciál a to je ľudský kapitál. Za tých 20 rokov sme vedeli investovať miliardy do automobiliek, miliardy do odloženia bank, miliardy do odloženia Grécka. Nikdy sme neinvestovali do ľudí. Ak niekedy nastal čas, tak je to dnes. Ďakujem pekne. Martin Poliačik. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie. Áno, ja som učiteľ bez pedagogického vzdelania. Hej, ja som študoval systematickú filozofiu, popri ktorej som si urobil pedagogické minimum a som hrdý na to, že som učil bez toho, aby ma zdeformovala nejaká pedagogická fakulta. A čím nehovorím, že sú všetky zlé, iba hovorím, že mnohé... ako hovorí Vlado Burian, vychovávajú najlepších učiteľov, akých si vo svojej dobe vedela Mária Terezia predstaviť. Hej? A keď sa pýtaš na pocit, tak môj základný pocit je smútok.
základný pocit je smútok, pretože v školstve sa pohybujem určite minimálne posledných 12-15 rokov. Najprv ako človek, ktorý robil v Slovenskej debatnej asociácii a snažili sme sa zvyšovať kritické myslenie. Ten projekt, o ktorom Martin hovoril, učíme myslieť ekonomicky, na tom sme sa spolu podielali. A Slovenská debatná asociácia sa už dlhé roky snaží zvyšovať úroveň kritického myslenia. Potom som učil a potom vlastne som padol rovno do výboru pre vzdelávanie, školstvo, mládež, šport a vedu a výskum a všetko, čo je nasekané na to ministerstvo a už ani nikto si to nevie dokopy celé zapamätať. A smutný som z toho, že v tom prostredí som roky stretal ľudí s obrovským potenciálom. Od 3-ročných detí po novonastupujúcich učiteľov a videl som, ako ich ten systém melie. Ako už deťom v 6. ročníku ničíme vnútornú motiváciu sa učiť, a kým v septembri do 1. triedy idú s tým kvietkom a s tými žiarivými očami, ako oni objavia svet, tak už na konci 1. ročníka sa učia pre prasiatko, aby ho nedostali, alebo pre jedničku, aby ju dostali, pre pani učiteľku, alebo pre mamičku, alebo pre otecka. Vnútorná motivácia vypnutá a vonkajšia motivácia podporovaná všetkými možnými spôsobami. Cez odmeny, cez tresty, cez známkovanie, cez štandardizované testy. Vidím učiteľov, ktorí so žiarivými očami prichádzajú do tried a nechajú sa zomlieť vyškrtávaním triednej knihy zľava doprava na základných školách a zhora dole, sprava doľava na stredných. A zvlášť, keď niekto učí druhý stupeň a strednú školu, jak ja, tak si musí pamätať, ktoré má robiť ako. Na čo by mi pán minister povedal, ale však už sme dali elektronické, no len tie využívajú možno 3% škôl. A som smutný z toho, že ten obrovský potenciál, ktorý do škôl v podobe aj detí, aj študentov, aj profesorov, aj učiteľov ide, tak je zomletý hneď na začiatku a nevytvárame prostredie, aby bol podporený. Lebo ja si viem predstaviť, že práve cez energiu týchto ľudí by sme to vedeli zvládnuť, len to musíme vedieť podporiť. Super. Pán minister Paška, máme 2 poslancov, odborníčky, političky. Vy máte za sebou, vy ste jeden z tých 17, o ktorých tu bola reč. Vy nie ste ale jeden z tých, ktorí ste boli menej ako rok, boli ste viacej ako 1 rok. Ja som bol menej ako rok. Boli ste menej ako rok? Ja som nastupoval po Matúšovi Kučerovi, ktorý odchádzal, povedal by som, z ministerskej funkcie tak veľmi nešťastne. A skončil som tým, že bola volaná prvá vláda Slovenskej republiky, samostatnej Slovenskej republiky predčasne, takže odozdal som funkciu pánovi Harachovi, ktorý potom nastúpil na 3 mesiace, myslím, tak, ktorý bol koľko. Tiež menej rok. No, áno, čiže aby sme neriešili, vráťme sa k tej emotívnej. Čo to s vami, keď ste si vypočuli alarmujúce údaje a hlavu štátu a doterajších speakerov, zámerne som prišiel k vám, lebo vy ste si na to remeslo ministersko-politické siahli. Aký pocit máte? Ja mám pocit, že proste tie problémy sa opakujú a pretrvávajú, lebo už tu zaznelo, povedal by som aj od pána prezidenta, že chýba finančná motivácia na to, aby sa lepšie pracovalo a aj aby bolo lepšie vybavenie škôl, aby bolo lepšie vybavenie tried. A ja si spomínam, keď som nastupoval, tak prvá vec, ktorú som sa dozvedel, nastupoval som myslím niekedy v októbri do práce na ministerstvo, do úradu. A pri preberaní úradu mi šéf finančného oddelenia povedal, no ale pán minister, nemáme peniaze na výplaty. Na novembrové výplaty, ktoré sa budú vyplácať v decembri, nemáme peniaze, pretože peniaze sú minuté. Ja sa pýtam, ako však máme štátny rozpočet, že sme podali štátneho rozpočtu. Minuli sa. Nie sú. Takže prvý hlavný problém, ktorý som mal na stole pred Vianocami, či dostanú naši učitelia výplaty. Nakoniec najskôr s ministrom financií, potom s podpredsedom vlády, nakoniec s predsedom vlády, že urobíme väčšiu sekeru do rozpočtu. Nakoniec sa teda ten problém podarilo vyriešiť bez toho, že by určite o tom vedeli. Že by o tom vedeli. Jediným dôsledkom toho zlyhania povedal financovania v prvom roku Slovenskej republiky štátu bolo to, že sme vyhlásili uholné prázdniny. Takže po sviatkoch, áno, že proste sme predĺžili
deťom o pár dní prázdniny a rodičia potom museli vlastne sa postarať o deti v tomto období. Takže tento problém, a naviazal by som ďalej s týmto problémom, lebo zase pán prezident hovoril, že v tomto období sa Slovenskej republike darí a poďme zainvestovať do vzdelania, do učiteľov. Je to podvod, je to zlé, nie je to pravda. Slovenskej republike sa darí na oko, vykazuje dobré výsledky pred Bruselom, pred bruselskými úradmi preto, že nie len učitelia, ale aj všetci štátni zamestnanci majú neporovnateľne nižšie mzdy, ako sú platy v ostatných krajinách. Takže tým, že štát drží naše mzdy, naše dôchodky, naše sociálne dávky na veľmi nízkej úrovni v porovnaní s okolitým svetom, vďaka tomu vykazujeme dobré výsledky vo finančnej bilancii. Ale reálna pravda je to, čo hovoríte aj vy, že tie peniaze chýbajú. Ale chýbajú tak ako v školstve, tak chýbajú v zdravotníctve, chýbajú v sociálnych domoch, chýbajú na dôchodkoch. Celý, povedal by som, štátom financovaný sektor je na tom zle. A keby sme prešli na také mechanizmy a také platby, ako majú v iných krajinách, tak sa náš štát finančne zrúti. Fajn. Takže doplním iba jeden námety detail. Budeme v druhom, Áno, či len tú emotívnu, keby sme v tom prvom kole. Jednu vec, ak chceme ďalej ísť, a povedal by som, zlepšovať to, čo, a myslím, že našim spoločným záujmom to musí byť, lebo moja skúsenosť je taká, že ako náhle sa začne spoločnosť príliš deliť a rozbíjať, tak potom to dopadne tak, ako dopadlo povedzme v Bulharsku, v Rumunsku. Môžete vidieť tie modely, kde sa medzi sebou kopčia politické strany, ktoré nevedia nájsť rozumnú reč a pragmatické východiska z problémov. Fajn, super. Takže o tom, ako dosahovať východiska a spoluprácu strán, to bude jedna z určite znosných vecí, lebo toto tá iniciatíva chce. Predtým, ako spravíme druhé kolo, že čo vy ako predstavitelia jednotlivých politických subjektov, ktorí nastupujete do stretávania sa s občanmi, pôjdeme druhé kolo, ale tu, aby som dostal slova môjmu ctenému priateľovi Sebeledimu, ktorý meral cestu až z Levíc. Teraz jedno veľmi rýchle kolečko a stačí len odpoveď áno alebo nie. Zajtra má byť takto. Podujatie sa koná pri príležitosti Medzinárodného dňa študentstva Nežnej revolúcie, ktorú sme si včera pripomenuli, ale keďže bol voľný deň, tak sme sa rozhodli tú debatu spraviť dnes. Situácia vyzerá tak, že učiteľská iniciatíva, malé školy vyhlásili na zajtra učiteľskú kvapku krvi, ktorá je reprezentovaná niekoľkými ľuďmi aj v tomto priestore. Vysokoškolskí profesori pred týždňom, reprezentovaní pánom profesorom Hvoreckým, spustili iniciatívu Za živé univerzity. A tu prítomný rektor Komenského univerzity pred 2 rokmi napísal spolu s 2 kolegami vynikajúci článok, ktorý sa volal Ako umierajú univerzity. Čiže od Ako umierajú univerzity, kde popísali stav, čo sa deje s univerzitným vzdelaním, až po iniciatívu, ktorá hovorí, že univerzitné vzdelávanie je v kríze, čiže to profesori natvrdo hovoria. Myslíte si, že zajtra, keď vyše 100 škôl na Slovensku nebude učiť, základných a stredných, pretože učitelia sa rozhodli darovať krv alebo ísť si zmerať tlak, že je to dobré alebo nie? Áno alebo nie, nepotrebujeme zdôvodnenie, aby sme cítili trochu, že ako to vy vnímate, lebo toto je už dosť atypická situácia, istá rebélia ako v tom. Začneme takto a skončíme pri pánovi Paškovi. Áno alebo nie? Áno, aj keď si myslím, že to nepomôže a že kým nebude iný volebný výsledok, tak stále reakciou politikov pri moci bude len nejaké rozhadzovanie držobných. Nech sa páči, podaj mikrofón a prejdeme s mikrofónom sem. Jednoznačne áno. Pani Zimenová. Akákoľvek iniciatíva sa cení, je to iniciatíva učiteľov, áno. Ja to plne podporujem, áno. A to z toho dôvodu, že každý jeden deň, keď rodičia musia vymysleť náhradný program pre svoje deti, začínajú pociťovať, že tam niečo nie je v poriadku v tom školstve. Ak to bude koľko? 180 škôl, tak to je krát pomerne veľa detí
pomerne veľa rodičov. Čo diskusia A títo ľudia sa budú pýtať, čo to sakra vymýšľajú tí učitelia, že nechodia do školy a všetci musia naraz darovať krv a preto je dôležité to urobiť, lebo inak by možno sa to k ním vôbec nedostalo. Pani Sitová? Ak nie je iná možnosť, a myslím si, že aj odbory, aj Slovenská asociácia učiteľov, nezávislé odbory a tak ďalej, všetci tí, ktorí sa usilovali komunikovať s pánom ministrom, nenašli zhodnú cestu na to, aby sa školstvo a jeho úroveň pozdvihla za ten čas, a teda nenašli ju, tak inú možnosť nemajú a musia to urobiť, čiže áno. Pán Paška. Moja skúsenosť je taká, že iniciatíva ľudí vždy dokáže si presadiť svoje ciele, pokiaľ je dostatočne kultivovaná, pokiaľ je ten protest, povedal by som, primeraný tomu, čo sa má dosiahnuť, a pokiaľ nevyvolá také emócie v krajine alebo medzi ľuďmi, ktoré potom obratia verejnú mienku proti tomuto protestu. A moja skúsenosť ďalšia je taká, ale tu už povedal by som za hranice našej krajiny, povedzme do Bruselu. Ja teraz len, keby sme to uzavreli, to znamená, že áno alebo nie zajtra si myslíte k tej iniciatíve? Pokiaľ bude rešpektovaná verejnosťou ako tá iniciatíva, ako pozitívny krok k tomu, aby sa upozornilo na problém, ktorý v spoločnosti je, tak je to v poriadku. Pokiaľ sa to prehupne do takého stavu, že budú tí ľudia, a teda myslím rodičia, znepokojení, že budú na to doplácať, tak sa to môže minúť účinku. A máte zistené, že tie transfúzky to zvládnu? Pán Sebeledi. Iniciátormi sú bratislavskí učiteľia, tu je pán Kočan, niekde som ho videl. Bráňo Kočan je tu ešte? Je Áno, čiže oni sú iniciátori. Ja len, že aby ste nezahltili tie transfúzky. Od začiatku teda na tej ich aktivite participujeme a myslím si, že bez problémov to zvládnu. Niektoré dokonca sa nám ozývali, že prídite k nám, aj my potrebujeme krv. Čiže vymysleli to títo bratislavskí učiteľe veľmi dobre. Ja nie som presvedčený, že takáto akcia pomôže. Ja som si úplne istý, že pomôže jedine ostrý, neobmedzený štrajk, keď budú deti doma, rodičia budú nadávať na politikov, potom si politici povedia, že treba niečo riešiť. Samozrejme akciu podporujem, ale som si úplne vedomý, že toto nepomôže. Fajn, takže potom, keď dojde, tí bratislavskí učitelia sú teda ako asi najradikálnejší. Ja som myslel, že to východ spustí. Nie, ale relatívne najchudobnejší. Áno. Áno? Zaujímavé. No, lebo platy sú rovnaké a ak niekto zarába 600 € v Humennom, je to iné, ako keď to zarába v Bratislave. Čiže tá nevyhnutnosť je... Lebo toto aj rektori hovoria. Ja by som povedal len jedno číslo, ktoré tu nepadlo a to je číslo veľmi dôležité. 405 je minimálna mzda od budúceho roku. 590 je nástupný plat vysokoškolsky vzdelaného učiteľa. To je rozdiel 185 €, keď si sadneme niekde traja za 2 hodiny. Čiže toto je presne to, prečo mladí ľudia nechcú ísť do školstva. Pretože ani v banke nedostanú pôžičku. Hypotéku nedostanú, ak sú dvaja učitelia. Žiadna banka im to nedá. To je hlavný rozdiel. Takže, a od tohto stretnutia ešte, prepáčte, som očakával, že tu prídu lídri strán a povedia bez ohľadu na to, že ty si ten, ty si hen, my všetci lídri tu sa zaväzujeme, že po voľbách, či budem tam, budem hen tam, veľmi som čakal, že tu príde minister náš školstva. A všetci spoločne sa zaviažeme, že bez ohľadu na to, kto bude pri vláde, do školstva dáme 6% HDP. A nie, že tuto vznikajú nejaké tabulky, ktoré naznačujú, že sme na úrovni európskej priemernej 5%, to teraz vyšlo. Však to sú úplne demagógie. No, s tými lídrami, tak musíme to tak, to bude druhá fáza, pretože musíme to nacvičiť trochu. To znamená, že my musíme to spoločne lepšie pochopiť, kde a ako to je, a tejto fáze budeme venovať tomuto možnému tvorbe platformy dohody záverečnú časť toho kola. Teraz by som chcel otázku, potom príde tá, ktorú naznačuješ.
Teraz by som vás poprosil, keby ste v krátkosti, podobne ako keď sú televízne debaty, že každá strana môže predstaviť v 3 minútach svoj program. To znamená, že nastupujete do súťaže, niektorí už máte programy sformované a sú zverejnené, niektorí tie programy tvoríte, ale už viete zhruba, aké parametre oblasť vzdelávania školstva bude mať. Čiže teraz každý v 3 minútach povedzte, na čo sa môžeme tešiť, že prispejete k náprave toho stavu, o ktorom sme doposiaľ hovorili, že je kritický. Takže začneme teraz od vás a skončíme tam. 3 minúty. Slovenská národná strana, ktorá najdlhšie vládla zatiaľ na ministerstve školstva, keď sme to zrátali, takže povedzte, akú inováciu predovšetkým, ja si myslím, že treba povedať to, že najmä za pána Mikolaja sa najviac zvyšovali platy, ale bolo to spojené práve s tým, čo dneska sa hodnotí ako negatívne, že sa aj hodne zaťažil byrokratickým spôsobom pedagogický proces. Že proste sa predpísali nejaké ďalšie doškolovania, vzdelávania a tak ďalej. Tie boli podnetom na zvyšovanie platov, ale následne potom to bolo treba vykazovať tak ďalej. Takže možno tu treba hľadať takú nejakú cestu, že naozaj aby bola aj motivácia k ďalšiemu štúdiu a do vzdelávaniu pedagógov, aby proste dokázali reagovať na aktuálne trendy vo vzdelávaní. Ale aby to bolo spojené aj s tou finančnou motiváciou. A SNS už má program je už hotový a zverejnený? Hotový nemáme, budeme ho schvaľovať koncom novembra teraz, takže zverejníme ho v decembri. Ale je to obsiahnuté v programe Slovenskej národnej strany, ale pôjdem k tým väčším peniazom, ktoré sú. My poukazujeme na to, že táto krajina strašne veľa peňazí necháva utiec z toho, čo sa vyprodukuje v tých podnikoch, ako povedal pán prezident, do zahraničia, pretože málo kto vie, že prakticky celé HDP, výška celého jedného HDP nám vyvezú zahraničné spoločnosti, zahraničné banky do zahraničia, kde si to oni potom použijú na svoje sociálne systémy, na svoje vzdelávacie systémy. To proste zdaní sa to u nich. Takže musíme hľadať takú cestu stabilizácie našej ekonomiky, aby tie peniažky, ktoré sa tu vyrobia, vygenerujú, aby sa viacej prerozdeľovali na úrovni tohto štátu a potom je priestor, a vrátim sa k tomu, že nie len učitelia, ale naozaj aj nemocnice, aj tie sociálne domovy. Ja len, že teraz hovoríme o školstve a vzdelávaní, čiže skúsme to teraz fokusovať len na to, ak sú nejaký základný princíp. Áno, hľadáme zdroje na to, aby bez toho, aby sme museli nejakým spôsobom škrtať iným rezortom, upraviť mechanizmy na vývoz finančných prostriedkov, ktoré generuje tento štát, tak, aby zostávali v tejto krajine. A tie mechanizmy nakoniec poznáme, niektoré krajiny ich uplatňujú z okolí toho Európskej únie a funguje to. A to navýšenie máte predstavu do školstva, ako by ste riešili, alebo ešte to diskutujete? Diskutujete, fajn. Martin Poliačik, vy diskutujete, alebo pokiaľ viem, vy už ste dodiskutovali? Čo sa týka o programe 3 minúty. Ja som si musel preň dobehnúť, aby sa tu jediný Martin nešprtal, že už to majú zalomené a vytlačené, takže máme krásny program už vytlačený, pre školstvo je tam vyše 10 strán a celý je založený na zvyšovaní slobody. Ja som bol učiteľom vtedy, keď pán Mikolaj bol na rezorte a ja som to dostal akože priamo palicou po hlave, tú jeho reformu, keď som z hodiny na hodinu musel z Wikipédie si tlačiť materiály, lebo vďaka pánovi Mikolajovi máme niekoľko ročníkov detí, ktoré nemali učebnice. A my sme naozaj museli učiť z hodiny na hodinu. Ja som si Cyrila a Metoda tlačil z Wikipédie, ale vďaka tomu som nemusel ich učiť teda o cyrilometodyjskej tradícii. Museli sme sa reálne zamyslieť nad tým, akí tí dvaja páni tam mali prínos, a že čo to znamenalo, keď Metoda potom zavreli do basy. Všetky tieto veci sme si prebrali, ale musel som to robiť sám. Tak, a v programe o Metodovi nebudete, ale my budeme mať v programe to, aby sa skončil ten štátny dirigizmus v školstve. Oveľa viacej slobody jednak školám, napríklad pri učebniciach nebude jediné centrálne výtlačisko učebníc pre celý štát. Dáme peniaze školám priamo do rúk a budget, aby si mohli nakúpiť také knihy, ktoré sami potrebujú. Chceli by sme takisto uvoľniť priestor pre školské vzdelávacie programy, aby tam bol naozaj iba
konkrétne daný všeobecný strop štátneho vzdelávacieho programu. V tomto veku chceme, aby deti dosahovali také a také kompetencie a vedeli úplný základ toho, čo požadujeme, ale akým spôsobom to dosiahnete, akým spôsobom to budete učiť, to necháme na vás. Takisto slobodu do spôsobu vzdelávania. Mám tu jeden krásny graf, ktorý dáva do súvislosti triedenie detí prísne a ich motiváciu učiť sa. Tak keď sa pozrieme, Slovensko je tu. Je iba jedna krajina, ktorá má menej motivované deti, ako sme my, a to sú Rumúni. A tuto vidíme, že to triedenie detí tu je úplne prísne a tu je uvoľnené. To znamená vekovo zmiešané skupiny, premiešané skupiny medzi rôznymi triedami podľa záujmov. A v podstate nám to hovorí o jednej z dôležitých vecí, že triedením detí do prísne selektovaných skupín, napríklad tried, nevytvárame prostredie na posilovanie motivácie, ktoré vzniká tam, kde sú napríklad mixované vekové skupiny. No a čo sa týka navýšenia rozpočtu, lebo čas nám beží. Čo sa týka navýšenia rozpočtu, ja sa spolieham na to, že hlavne s kolegami, s ktorými ja naozaj dlhé roky spolupracujem, a to je Miro Beblavý, to je pani Zimenová, ktorí majú šancu do toho školstva niečo hovoriť, pán Fronc, takisto, že budeme schopní prierezovo, ak sa k tomu dostaneme, vytvoriť takú silu na daného ministra financií, že ho jednoducho nepustíme k tomu, aby tie peniaze nenavýšil. Ja osobne verím tomu, že ministerstvo školstva bude mať podporu všetkých strán, ktoré budú zúčastnené v budúcej vláde. A dúfam, že to, že tu pán minister školstva dnes nie je symptomatickou ukážkou úrovne celého toho ministerstva, že jemu niekto nedokáže dať presnú hodinu, kedy sa má dostaviť. Ale on povedal na diskusii so mnou v sobotných dialogoch, že mu chýba priestor na vecnú diskusiu. Takže ja veľmi dúfam, že na tom ďalšom kole, ktoré bude, tak sa budeme vedieť aj s ním zhodnúť na tom, že všetci, ako sedíme, to znamená tí, ktorí máme školstvo na starosti pri jednotlivých stranách, budeme tlačiť maximálne na to, aby tie peniaze aj na vzdelávanie učiteľov, aj na zvýšenie kvalifikácie učiteľov, aj na zvýšenie efektivity programov a hlavne, aby sa z eurofondov platili veci, ktoré prinášajú efekt. Aby to nebolo ako míňanie, že na koľko percent my ich minieme, nie je číslo, ktoré je relevantné. Takže ak toto všetko dokážeme spraviť, lebo to napríklad dvihlo v tej novej tabulke tie čísla. Eurofondy, kde nevieme pridanú hodnotu. Tak ak tam dokážeme to efektívne zatargetovať tam, kde to patrí, to znamená na učiteľov, zvýšenie motivácie učiteľov, zvýšenie motivácie detí, tak to vieme spraviť a zvyšovaním peňazí aj dosahovať. A ten váš program je už na vašej web stránke? Je na našej web stránke, máme ho aj v tej knižke. Pani Zimenová, 3 minúty, čo vy by ste, keby ste boli ministerkou školstva, ani za svet nedovolili, alebo na čo by ste tlačili? Ja nemám v ruke taký pekne vytlačený program, ale náš program... Ďakujem. I keď mnohé sú tam podobné veci, pretože naozaj spolu už dlho diskutujeme o tom, že ako by to malo vyzerať a v mnohých veciach sme v jednote. Tak my máme ten program hotový a na požiadanie je už k dispozícii, bude zavesený na web stránke, ja vám ale neviem povedať kedy, takže toto ja neviem, ale v každom prípade je k dispozícii. Už aj teraz, keby niekto chcel a napíše na centrálu, tak ho dostane. Tento program sme už aj odovzdali komore učiteľov, aj zástupcom vlastne tejto kampane. Keď táto kampaň začala, tak strana Sieť bola vlastne prvou stranou, ktorá pozvala zástupcov, aj učiteľov, aj zástupcov kampane na takú debatu, diskusiu. Ponúkla ten program. Navýšenie sme jasne deklarovali už dávno v médiách. Tam je prísľub, že pôjde o navýšenie o 30% do vzdelávania počas volebného obdobia a toto navýšenie, tak ako pán Sebeledi hovorí, že mu tu chýbajú tí predstavitelia, tí dôležitejší ľudia v tých stranách, tak v strane Sieť sa za toto navýšenie postavil vlastne aj Miro Beblavý, ktorý má na starosti verejné financie a samotný predseda Rado Procházka, ktorý to aj pred médiami už dávno reflektoval, takže tam je to jasná vec. Pani Leščáková, vy už máte sformovanú
Program pozíciu? je sformovaný, zatiaľ nevisí taktiež na web stránke, ale myslím si, že je to otázka dní, kedy tam visiť bude, ale je k dispozícii a je schválený. Politické hnutie Nová ide do volieb v koalícii s politickým hnutím Oľano a tieto hnutia mali spoločnú tlačovku. Prvú sme mali 5. novembra v deň, kedy teda bratislavskí učitelia a nielen bratislavskí učitelia protestovali na námestí. Volal sa to protest dlhých nosov, myslím. Tak v tento deň sme v podstate tento protest podporili aj osobnou účasťou, aj tlačovkou, na ktorej bolo jasne zadefinované a zadefinovali to lídri obidvoch hnutí, že si nevedia predstaviť sadnúť si do vlády s niekým, kto nebude ochotný prijať navýšenie platov učiteľov každoročne o 10%. Spolu, keďže ja nie som matematik, ale angličtinár, to nie je 40%, ale robí to nejakých 46%, keďže je to stále z vyššieho základu. Takže to je v podstate ten základ. Je jasné, že teda je mi jasné, že je to z môjho pohľadu najdôležitejší moment, nie je to ale jediný problém školstva. Je pravdou, že učiteľom môžeme dávať slobody, môžeme ich okliešťovať, môžeme im dávať presne, čo majú robiť, ako majú robiť. Pokiaľ to nebudete smerovať veľmi kvalitným ľuďom a tí veľmi kvalitní ľudia, pokiaľ ich nezaplatíte, jednoducho v tom školstve nebudú, tak môžete napísať akýkoľvek krásny elaborát. On sa jednoducho nestretne s tým, s čím sa má a nebude tam žiaden výsledok. Ďalšia vec, ktorej sa v hnutí Nová ideme venovať a pani Žitňanská, europoslankyňa, už mala k tomu aj pracovný workshop, je vzdelávanie budúcich pedagógov. Jeden z našich základných návrhov v tejto oblasti je, aby ľudia, didaktici, ktorí vzdelávajú budúcich pedagógov, nemali povinnosť mať titul PhD. Totiž stáva sa veľmi často, že na tých pedagogických fakultách učia didaktiku ľudia, ktorí sami nikdy neučili. A je to naozaj tak. Moju poslednú kandidátku na fakulte filozofickej v Prešove učila didaktička, ktorá sama nikdy neučila. Takže o tom tam nie je čo ďalej v podstate diskutovať. Je veľmi potrebné, aby to boli ľudia z praxe, ktorí sú tí didaktici na tých fakultách, aby to boli externí ľudia a ďalej je veľmi potrebné, aby tie deti nemali 2 týždne praxe, ale aby mali minimálne polročnú možnosť stretnúť sa s tým školstvom, byť s tými deťmi a v podstate zabehnúť sa a dúfam teda sa neodstrašiť a neutiesť, ale následne, aby teda nastupovali hotoví plus minus hotoví pedagógovia. Ďakujem pekne. Pani Sitová, KDH má hotové, potom Martin na záver. Ďakujem pekne. Kedy si tak najskôr tomu programu, ako som hovorila na začiatku. My sme v podstate už pred 2 rokmi mali také okrúhle stoly s ľuďmi, ktorí pracujú v školstve. A na základe týchto stretnutí a potom na základe takých pracovných skupín, ktoré sme vytvorili, sme prijali dlhodobý program, ktorý bol schválený, ako som hovorila, v februári 2015. Je tam samostatná časť venovaná školstvu. A z tohto dlhodobého programu budeme vlastne kreovať volebný program. Čiže na ňom pracujeme, na tom volebnom programe, ktorý bude vychádzať z toho dlhodobého. A teraz niektoré konkrétne veci. Ako ste sa pýtali na lídrov strán, tak dnes malo KDH tlačovku k rozpočtu a sám pán predseda, ktorý teda komunikoval veci ohľadom školstva, povedal, že priorita pre KDH bude školstvo a zdravotníctvo, pretože tieto 2 rezorty sú úplne v biednom stave a je treba naozaj zabrať. Ak by som sa dotkla nejakých téz krátko, keď ste hovorili, že 3 minúty, tak určite v systéme je treba urobiť zmenu a poriadok, pretože potrebujeme dať školstvo pod jedny dvere. Nemôže byť časť školstva pod ministerstvom školstva, časť pod ministerstvom vnútra. Proste nemáme prehľad vo financiách, rovnako eurofondy, čiže na jednej strane pán minister hovorí, že peňazí je dosť, lebo sú aj tam, na druhej strane nikto nevie, kde naozaj sú a ten prehľad nie je. Čiže to je jedna dôležitá vec, dať pod jedny dvere školstvo, tak aby tam bolo jasne a prehľadne. Druhá vec, ktorá nebude vo volebnom programe, ale je veľmi dôležitá, je vedieť poznať poriadne štatistiky. S tými štatistikami, či to zoberieme nezamestnanosť alebo školstvo, sa robia také prehmaty, prešľapy, že dnes takisto nikto nevie, kde tie čísla sú a či sú v poriadku, ale toto nebude súčasťou volebného programu, ale odtiaľ sa odvíjajú naozaj objektívne čísla, na základe ktorých môžeme stavať. Ďalšia vec, my chceme, aby, to sme sa tiež o tom rozprávali na tých stretnutiach, aby sme vychovávali úspešného žiaka, nie vynikajúceho žiaka. Tu sa pozerám práve na pani prezidentku, pretože toto bol aj jej taký názor a ja som to tak rada prevzala. Naozaj úspešný človek, úspešný žiak, nie vynikajúci žiak.
a aby škola bola strediskom komunitného života. A ešte, ak môžem, veľmi krátko, téza, ktorú v podstate sme takisto komunikovali s ľuďmi na odbornej úrovni a ktorá sa týka nie povinnej školskej dochádzky, ale povinného vzdelávania. Myslím si, že toto je dosť dôležité komunikovať, pretože školská dochádzka znamená, denne dochádzam do školy, ako hovorím o povinnom vzdelávaní, otvárame tam možnosti iných fóriem vzdelávania, či hovoríme o duálnom alebo komunitnom vzdelávaní, alebo domácom vzdelávaní, čiže tam sa dá naozaj v tej oblasti vytvoriť viac priestoru pre slobodu vo vzdelávaní. A prečo do 18 rokov, a tu sa zase dotkneme možno tí ľudia, ktorí rozumejú téme vzdelávania detí zo sociálne znevýhodneného prostredia a počtu detí, ktoré odchádzajú, mladých ľudí, ktorí v 16 rokoch odchádzajú na úrad práce. A my, ak chceme vytvoriť podmienky na to, aby naozaj tie deti boli úspešné v živote, tak my ich potrebujeme v tom systéme vzdelávania pripraviť na ten život. Čiže toto veľmi krátko, pri akreditáciách vysokých škôl, takisto by sme vedeli rozprávať. A medzinárodné, tak neviem, dobre, neskôr. Čiže ten program, koniec, posledná veta. Program dlhodobý je schválený vo februári. Teraz finišujeme na volebnom programe regionálne školstvo, mám hotové. Myslím si, že do konca novembra bude hotové vysoké školstvo. Super. Martin, na záver a potom to otvoríme pre vaše komenty, otázky a úplne záverečné bude ten pokus o dohodu, aby sme tých lídrov sem dostali potom. Nám poradia triky. Ďakujem veľmi pekne. Keby som bol ministrom školstva, tak by som nebol ministrom školstva, pretože si myslím, že prvá vec, ktorú školstvo potrebuje a vzdelávanie je odpolitizácia. A v našom týme je napríklad Ivan Pavlov, ktorého mnohí z vás určite dobre poznáte a myslím si, že by bol oveľa lepším ministrom školstva ako ja, a ktorý, kedysi som sa tiež živil slušne, dnes už som len politik. A didaktická pomôcka, toto je náš volebný program, nie je členený klasicky rezortne, ale do 6 kapitol podľa riešenia 6 základných problémov Slovenska. V každom z nich je časť o školstve. Asi zo 4 grafov, ktoré v programe máme, naozaj len didakticky 2 sa týkajú školstva. Jeden je ten známy o platoch a druhý sa týka generačnej odmeny v školstve, to znamená podielu učiteľov viac ako 50 rokov a jeho stúpania, čo je obrovský problém podľa nás. Školstvo potrebuje zvýšiť platy učiteľom podľa nás o 40% za 4 roky. To je nutná, nie postačujúca podmienka. Mnohé strany sa pridali k takémuto typu záväzku. Myslím si, že sme jediní, ktorí aj vyčíslili, odkiaľ ho vykryť, čiže nie je to z našej strany len prázdny sľub, ale presne hovoríme aj, kde zobrať tie peniaze, kde ušetriť. Školstvo nepotrebuje ďalšiu reformu, aké zažívalo za posledné roky. Povedzte mojej mame, ktorá je učiteľka, učí nosku a každú chvíľu musí maturantov pripravovať úplne inak než 2 roky, ktoré do nich investovala, že ide ďalšia reforma a poženie vás vidlami. Školstvo potrebuje, aby sa urobila celospoločenská dohoda. Prvá kapitola nášho programu je, že Slovensko by si malo stanoviť 3 priority, na ktorých sa prierezovo zhodnú všetci politici, čo tam idú robiť a nebude sa každé 4 roky meniť plán, že každý, kto príde, tak zruší všetko, čo sa urobilo a robí niečo nové. V rámci toho treba odpolitizovať, v rámci toho treba klásť priestor na inkluzívne vzdelávanie, venovať sa aj tým 25% našich žiakov, ktorí sú najlepší a lepší než priemer, ale aj tým 3/4, ktorí sú výrazne horší než priemer. Školstvo potrebuje zastaviť strácanie sa peňazí, hovoríme o priamom financovaní škôl, aby mestá a obce si nenechávali 10-20% peňazí z regionálneho školstva a neprejedli ich na iné veci. Hovoríme, že treba podporovať kvalitu a nie kvantitu, hovoríme, že a máme teda presné riešenia, ono je to vyše 15 strán, školstvo.skok.sk, dúfam, že sa prídete pozrieť a že nám dáte aj svoju spätnú väzbu. Ten základ úplný je, všetci majú pravdu, ako tu sedia a to, čo povedali, všetci vieme, aké sú tie veľké problémy, iniciatíva A dosť ich skvelo opísala, my sa musíme hlavne dohodnúť. Možno to nebude úplne, že dokonalá 100% dohoda, ale musíme nájsť dohodu, ktorá sa bude realizovať 10-15 rokov bez zásadných zmien, dohodnúť národnú stratégiu školstva a vzdelávania a držať ju. Pozrite sa, čo urobili Poliaci, pred 15 rokmi začali a pozrite sa, kde sú dnes, ako nás predbehli a ako sú vpredu. Nevymýšľajme teplú vodu, nakoniec aj tak asi všetci vieme, čo treba urobiť, oveľa viac než tie konkrétne programy, kde som presvedčený, že ak nemáme najlepší, tak ten druhý najlepší určite je vôľa.
Ďakujem veľmi pekne. No, toto sme veľmi dobre zakončili, lebo tým by som chcel potom celú debatu ukončiť, že máme ešte takých 15 minút. Otázky, komentáre, pripomienky z publika a záverečné kolo bude tým na tému tá zhoda, ktorú Martin teraz aj spomenul. Nech sa páči. Vždycky sa len predstavte, aby hostia vedeli, že kto ste. Hanna Kubíková, som riaditeľkou základnej školy v Novákoch. Učím 32 rokov, 16 rokov som riaditeľkou školy a veľmi ma teší táto debata a vôbec celá iniciatíva. Ja by som len pár myšlienok povedala, že nie som politik a keď som sem išla, tak mám plnú hlavu odkazov od mojich kolegov, ktorí mi povedali aj to tam povedz, aj to tam povedz. A ja by som vám chcela len povedať, že štatistiky to je, všetci vieme, ako ich robíme. A ja by som vám odporúčala, aby ste sa išli pozrieť do škôl. Aby ste sa išli pozrieť do škôl, kde riaditeľka školy plače, lebo má v triede 7 nezvládnutelných detí a učiteľka nevie, či má učiť, alebo má bežať za nimi do triedy, lebo tieto deti sú nezvládnutelné a nemá asistenta, ktorý by jej tam pomohol. Mám v škole dievčatko, ktoré dostalo v lete veľmi vážnu chorobu, predtým bola zdravá a toto dievča potrebuje, aby pri nej niekto bol, keď prehltá, aby sa nezadusila. Nedostala som peniaze na asistenta a tak učiteľka nevie, či má 25 detí strážiť cez prestávku a venovať sa tejto jednej dievčine alebo opačne. Budem hovoriť za moju školu. 1.1.2016 pravdepodobne zatvoria našu školu, lebo nemáme peniaze na opravu telocvične a hygiena mi dala takýto termín. A to sú všetko len materiálne veci, ale jedna vec, ktorá mne tu veľmi málo zaznela, asi iba vy, pán Chrem, ste vraveli o tom, bolo to, že mali by sme ísť nielen na platy učiteľov, ale na kvalitu. Ja keď som chcela zistiť, na akej úrovni je naša škola, tak som požiadala o externý audit, ktorý som náhodou získala sponzorsky, ale nám posudzovanie vlastnej kvality škôl veľmi chýba a to my potrebujeme finančné prostriedky na to, aby si to ten riaditeľ školy mohol dovoliť. Že ja chcem vedieť, aká je moja škola a kam sa mám posunúť, ktorý učiteľ tu má zostať a ktorý tu učiteľ nemá zostať. Lebo nech mi odpustia moji kolegovia, ale všetci vieme, že stredných škôl je viac, ako je základných, teda absolventov základných škôl. A ja viem, že sa to týka aj zamestnanosti a podobne, ale riešenia na zamestnanosť predsa máme. Potrebujeme absolventov, potrebujeme možno bakalárov do školy, ktorí by robili asistentov a ktorí by zároveň získavali praktické zručnosti, ale tých riešení je veľa. Ja hovorím len o tom, že áno, platy učiteľov sú veľký problém, ale kvalita škôl je ten problém, ktorý potrebujeme tiež riešiť. Super. Zoberieme ešte zo dva námety a potom budete reagovať. Kto ešte by chcel zo sály? Nech sa páči. Briandra Didelová, jedna z iniciatoriek kampane ADOS a zároveň zakladateľka organizácie Youth Politics Education, ktorej pripravujeme mladých ľudí na to, aby dokázali robiť verejnú správu hodnotovo a to zamerať na nejaký cieľ a výsledok. V podstate niekedy v budúcnosti aj tú prácu, ktorú robíte dnes vy. A každý z vás hovoril o základných školách, o tom základnom školstve. My dnes na Slovensku, ten údaj je zo štatistického úradu z roku 2014, máme 31,1% nezamestnaných mladých ľudí do veku 30 rokov, z ktorých mnohí sú nezamestnaní viac ako 1 rok. To sú mladí ľudia, ktorí väčšinou sú v tom rozhraní nie do 30, oni sú v tom rozhraní tesne po vysokej škole do tých 26 rokov. Takže ja sa vám chcem spýtať, ako vaše politické programy dnes budú reflektovať oblasť stredného školstva, 3. a 4. ročníka a možno aj vysokého školstva. Pretože dnes sa používa ten argument, že vysoké školy sú autonómne, riadia si svoje kurikulá a fungujú. Stredné školy, tam sa už ten žiak toľko neformuje, všetko je to zakorené v základných školách. Ale my vidíme, že k nám prichádzajú ľudia sa vzdelať možno aj na budúcu funkciu politika z tých stredných škôl, ešte aj z tých vysokých škôl, najmä, ktorí sa chcú uplatniť v tej aréne toho zamestnania. A
A neznáme duálne schémy stáží len pre biznis, pre veľkých zamestnávateľov, ale máme nejaké duálne schémy napríklad pre verejnú správu, máme nejaké duálne schémy pre to, ako tých budúcich pedagógov umiestnime na tie školy. Takže tá otázka znie, akým spôsobom sa vo vašich predvolebných programoch chcete zamerať na študentov stredných a vysokých škôl, ktorí majú byť pripravení u nás na trh práce. Ďakujem. Ešte jedna poznámka, otázka, pripomienka. Nech sa páči a potom dostanete slovo, panelisti. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne. Volám sa Mária Varancová, reprezentujem Slovenskú komoru učiteľov. Musím povedať, že som sa veľmi tešila na toto stretnutie vzhľadom k tomu, že politika napriek tomu, že chceme odpolitizovať to školstvo, ale napriek tomu to bude stále. A myslím si, že aj do tých škôl patrí, lebo musíme deti učiť nejaké občianske vybavenosti, musíme ich učiť k tomu, aby si vedeli správne vo voľbách vybrať, pretože budú raz našimi voličmi. Takže je to veľmi dôležité. Musím povedať, že trošku som taká vnútorne znepokojená, lebo ako od politikov by som očakávala od vás po tých 25 rokoch, že ani nezaváhate vo vzťahu k školstvu. Môžeme hovoriť o štatistikách, koľko len chceme. Myslím si, že máme jeden zdravý rozum, máme to, čo vidíme, počujeme a myslím si, že zmyslové orgány nás neklamú a jednoducho vieme, že to školstvo je jednoducho v kríze. Je katastrofálne, nesystémové a jednoducho si musíme povedať tento holý fakt. A ten tu aj máme. Hovorili sme o tom a hovoril aj o tom pán prezident, že tými kľúčovými hráčmi a veľmi dôležitými sú skutočne tí učiteľi. Chcem povedať, že chodím po celom Slovensku, som lektorka vo vzdelávaní a veľmi často sa s učiteľmi stretávam a musím povedať, že sú to skutočne mnohí úžasní ľudia, ktorí si myslím, že zásluhou ich je dnes školstvo tam ešte, kde je, lebo vôbec už mohlo byť niekde inde. A preto by som chcela povedať, že opäť v spoločnosti rezonuje veľmi silne, kto je to teda učiteľ. Musím povedať, že iniciatíva Učiteľ 2020 pod gestiou Stanka Boledoviča jednoznačne urobila taký prieskum v gymnáziách, kde sa pýtali študentov, či by chceli byť učiteľmi, no tak tie otázky a odpovede, tie odpovede tých študentov boli katastrofálne. V žiadnom prípade, že sa s nich smejú, že sú to chudáci. Ja sa vás, páni politici, pýtam, takto máme učiť? Takto sa máme postaviť pre deti? Že si verejnosť o nás hovorí, že sme chudáci, že sme takto zaplatení? A preto tá moja otázka k vám znie. Počula som tu vaše vízie politických programov. Áno, budúci učitelia, áno, je to téma, ale myslím si, že tá najkrízovejšia téma, alebo tie témy, ktoré sú tu popísané, ale tá najkrízovejšia téma je sociálno-spoločenský status učiteľov. A preto by som sa vás chcela spýtať, ako politici, čo mienite z vášho postavenia urobiť preto, aby spoločensko-ekonomický status učiteľov si zaslúžil to miesto, ktoré má. A má miesto také, i napriek tomu, že sú polemiky, že žijeme v trhovej ekonomike, áno, ale my to máme ako poslanie. My, ktorí sme sa socializovali s touto profesiou veľmi dávno, alebo sme sa socializovali, keď sme boli ako malé deti, tak milujeme tú profesiu, milujeme deti, lebo v priestore tých detí je radosť a v priestore tých detí vieme, kto sme. Lebo deti sú tie, ktoré vedia oceniť morálnu hodnotu človeka. Takže toto je moja otázka. Ďakujem pekne. Výborne, ďakujem. No a hlas vysokých škôl, profesor Horecký, iniciatíva Za živé univerzity. Dobrý deň, môj meno je Horecký, som z Vysokej školy manažmentu, súkromnej vysokej školy a sme 4 profesori z rôznych, každý z vysokej školy, ktorí založili iniciatívu, ktorá si hovorí jednu vec. Že totiž to, čo je asi najdôležitejšie, je, že na tých univerzitách sú stojace body. Tie stojace body sú spôsobené tým, že napríklad Slovenská akreditačná komisia nie je plnoprávnym členom NKVA, pretože ten, kto nakoniec schvaľuje akreditácie, je minister. To znamená, hovoriť o autonómii vysokých škôl je nonsens. Pretože nie akreditačná komisia, ale minister rozhoduje o tom, kto a bude a nebude. A dokonca sa môže postaviť aj proti názoru akreditačnej komisie.
Ďalšia vec, na ktorej sa ukazuje, že vysoké školy nie sú autonómne, je to, a že sa uzatvárajú sami do seba, je to, že k tomu, aby ste postúpili, je proti svetovým zvyklostiam treba habilitáciu, inauguráciu. A práve minulý týždeň sa rozprával s riaditeľom banky, mojim bývalým študentom, ktorý povedal, ja už som zavodol, ja by som prišiel na tú vysokú školu a chcel by som učiť. To som začal strašne smiať, hovorím, máš PhD? No nemá. Tak budeš ten posledný asistentík, s ktorým sa zamehajú schody. Toto je proste u nás situácia, že odborníci, ktorí sa naozaj vyznajú vo veciach, a to aj tí, ktorí povedzme sú na vysokých školách a majú vynikajúce výsledky v zahraničí, nedokážu prísť sem, pretože nie sú habilitovaní a inaugurovaní. To sú všetko veci, na ktoré netreba peniaze. To sú veci, ktoré sa dajú realizovať v podstate zadarmo. Len sa treba chcieť otvoriť. A o tom je tá naša výzva. Chcete to urobiť? No, skvelé. Posledná otázka Táňa. A potom ideme na iný náklad. dve iniciátorky, ktoré sa vždy musím ospravedlniť. Krstné meno. Moje meno je Bea Benková. Ja som jedna z 16 iniciátorov a predstavujem tú skupinu ľudí, ktorí odišli študovať zahraničia a nakoniec som ostala. Ja verím, že my v zahraničí Slováci nemusíme sa nasťahovať, ale to by sme to vedeli urobiť rozdiel. Ale ja mám takú, možno je to tým, že dlho žijem v zahraničí a nie som zvyknutá na slovenské debaty. Ale ja by som mala takú konkrétnu otázku, ja by som bola veľmi rada, keby ste odpovedali aj veľmi konkrétne. Keď sa dostanete do vlády 2016 po voľbách, ja by som bola veľmi rada, keby ste nám povedali, aké sú 3 konkrétne veci, ktoré budete riešiť v oblasti školstva v 2016. Nie 2017 alebo do 2020. Ja viem, že ste sa zaviazali zvýšiť investície 30% do 2020, ale to môže byť 2019. A ak hovoríme, že situácia je krízová, tak najprv zastavíme krvácania. Potom sa môžeme pozrieť na niečo holisticky. Takže ja by som poprosila konkrétne veci, ktoré vy sa zavezujete ako strana vo voľbách, keď budete vo vláde urobiť 2016. Ďakujem. Ďakujem, Bea, veľmi dobre. No a ešte rektor Technickej univerzity Robert Redhammer. Máme dve najväčšie univerzity. Super, Karol, teda ako asi budeš challengeovaný, lebo nech sa páči, pán rektor Redhammer. Ďakujem pekne, ja som Robert Redhammer, som zo Slovenskej technickej univerzity v Bratislave a súčasne chcem povedať, že máme také združenie výskumných a technických univerzít, je 8 najväčších univerzít slovenských, alebo teda tých, čo sa zameriavajú na prírodovedné a technické disciplíny. Mám jednu poznámku, alebo prosbu skôr, a jednu potom otázku. Tá prosba je, prosím, nielen politikov, ale aj aktivistov o maximálnu korektnosť pri vyjadrovaní do médií. Pretože akákoľvek kritika smerom do školstva je vnímaná vo verejnosti ako kritika škôl a to, že školy na Slovensku sú zlé, teda učitelia sú zlí a to generuje ten obrovský únik ľudí do Čiech a do zahraničia. Čiže chcem vás maximálne poprosiť o maximálnu korektnosť pri vyjadrovaní, doprecizovať myšlienku, lebo keď kritizujete niečo, určite máte na to dôvod, len prosím vás, dopovedzte ten dôvod, aby to nebolo paušálne. Môžem uviesť hneď 2 príklady. Ak by slovenské školy boli také zlé, tak nemáme absolventa slovenských škôl prezidentom, premiérom a tak ďalej. Nemáme tu investície zo zahraničia, ktoré by určite sem nedali na Slovensku, keby tu vzdelanostný profil bol zlý. Druhá vec, ktorá sa nikde nespomína. Slovenská republika, Slovensko, má až 60% populačného ročníku na vysokých školách. Formálne máme obrovský vzdelanú populáciu. To sa nedá odškriepiť. To, že tá masa v sebe zahrňa veľké percento relatívne, to tak poviem, nižšie kvalitatívne vzdelaných, to je druhá vec. Ale formálne máme až 60% vysokoškolsky vzdelávaných ľudí v ročníku populačnom, čo nám závidia mnohé krajiny. Takže my niekedy musíme povedať, áno, dosiahli sme výsledky pozitívne, ale má to takéto negatívne dopady a musíme ich riešiť. Samozrejme, tých 9 oblastí je veľmi trefných, to musím teda klobúk dolu, sa nám to podarilo, aj keď môžeme o niektorých diskutovať, ja by som skôr k tomu programu diskutoval niekedy inokedy. Čiže chcem vás poprosiť o korektnosť. A teraz otázka, ešte taká poznámka,
keď ku mne príde na školu, na STU príde expert, ktorý je naozaj dobrý z praxe, tak jednoducho zoberieme ustanovenie zo zákona, hostujúci profesor, posúdi to vedecká rada školy a jednoducho dostane pozíciu hostujúceho profesora. Vyriešené. To sú veci, ktoré my štandardne realizujeme. Ale to, čo chcem na vás sa obrátiť, páni politici, doteraz sme absolvovali za 26 rokov veľmi veľa reforiem. Mnohé z nich boli z popudu politikov a nie vždy dobehli, alebo nie vždy dobehli dobre. Ja sa vás chcem opýtať, lebo ja si nespomínam, že my sme minulý týždeň mali stretnutie rektorov tých V8, že by niekto hovoril, že spolupracuje s niekým na nejakom programe. Ako chcete zabrániť, aby váš politický program, keby ste ho mali potom presadzovať, bol po rokoch zase negatívne hodnotený, že zase to viedlo niekam do boku a nie tam, kde chceme. Ďakujem. No, pokiaľ nevidím ďalšiu ruku, takže námetov otázok ste dostali habadej. Takže nech sa páči, môžeme začať teraz, dáme tebe do stredu, Martin, slovo. Ďakujem veľmi pekne, no dal si nám tu naložiť slušný náklad a neviem, že či ísť po princípoch alebo po rečníkoch, tak skúsim najprv to prvé. A to je odpoveď na tú poslednú otázku. Ja mám jediné vymedzenie časové, ak to do 3 minút stihnete, ten náklad, tak dobre, budete vysoko oceňovaní. Ďakujem veľmi pekne. Ja som presvedčený o tom, že ten základný princíp, ktorý ja by som presadzoval, a to je zvyšovanie úrovne slobody, nie je reformou. To je prenechanie aktivity tým, ktorí tomu rozumejú, a tlak na tých, ktorí to nevedia. A to je podľa mňa zásada, ktorú musíme v školstve prijať. Pri vysokom školstve ja čo počúvam od predstaviteľov najlepších slovenských škôl je, my nevieme, čo máme robiť, pretože tá šedá masa, tí priemerní, s ktorými väčšinou musíme hlasovať o veciach, nás vždycky stiahnu dole. Toto som počul na výjazdovom zasadaní na univerzite v Košiciach, to som počul od kolegov, ktorí učia v Trnave a takisto to počúvam od kolegov v Bratislave na UKačke. Že sa nevedia vyrovnať s tým, že akože v tom akademickom prostredí, keď ide o zmenu pravidiel, tak tá masa, ktorým vyhovuje byť priemerný a len byť pri tom, vždycky zabráni nejakým krokom, ktoré by viedli k väčšiemu ohodnoteniu kvality. Ja ako minister toto by som podporil. Aby kvalita bola rozhodujúcim faktorom a takisto prítomnosť vedy a výskumu, kde sa môže prejaviť tá kvalita, kde sa reálne zhmotňuje do reálnych vecí, aby bola jedným z rozhodujúcich faktorov. Takže Beato si prosím píš ako prvú kvačku na rok 2016. Druhá vec, chodíme po školách a tiež som mal jednu plačúcu pomaly riaditeľku školy, ktorá mi povedala, že ja som zažiadala o 7 asistentov a dostala som 1. A ja zo 7 detí, 7 detí jednoducho nedokážem obslúžiť jedným asistentom. A to je presne o tom, čo nám vyčíta a vychádza aj z tých štatistík, o ktorých ste hovorili, že jednoducho to prostredie je tak strašne málo inkluzívne, že naozaj socioekonomické zaradenie toho dieťaťa sa s ním ťahá od škôlky až po maturitu a tá škola ho nedokáže posunúť na lepšiu úroveň voči ostatným. My hovoríme o učiteľoch, ktorí sú naozaj veľmi dôležití a treba ich podporiť aj finančne, aj metodologicky, aj odbremeniť napríklad od zbytočnej byrokracie, aby nám nevypisovali po večeroch hlásiace správy k eurofondom, z ktorých nakoniec má minister úžitok a nie oni samotní. Toto treba spraviť, ale zároveň treba oveľa viacej myslieť na tie deti. Naše školstvo orientované na deti by malo byť také, ktoré jednoducho si povie, keď tu máme zle zaraďované rómske deti na špeciálne školy Kurník, poďme tam a poďme s tým okamžite niečo spraviť. Keď tu nemáme jedno vedecké pracovisko, ktoré nám zaradí deti so špeciálnym nadaným, mimoriadne nadané, tak ho okamžite poďme urobiť, aby sme vedeli, ako sa máme k tým deťom správať. Keď tu máme prostredie, ktoré nám potláča vnútornú motiváciu, na základe ktorého, opäť Bea, nie, to je na tvoju otázku, Andrea. Áno, stredné a vysoké školy majú problém, že absolventi nevedia čo so sebou, ale to je dôsledok
nebudovania vnútornej motivácie, o ktorej ja celý čas rozprávam. Lebo ak my deťom na začiatku v prvej triede povieme, tu si sadnite, robte všetci všetko naraz, buď dostanete prasiatko, že to nezvládnete, alebo slniečko, keď to zvládnete, učíme sa pre učiteľku, mamičku a otecka a pre známku, nie preto, že nás to baví, tak sa nemôžeme čo diviť, že maturant zrazu sa díva na svet, že má spraviť samostatné rozhodnutie, ktoré sme v ňom nikdy nepodporili. Keď v deťoch nepodporujeme diskusiu, keď čítanie je vnímané ako rozoznávanie znakov a nie ako kritické zhodnotenie textu, čo PISA úplne jednoznačne ukazuje, tak je úplne samozrejme, že maturant alebo vysokoškolák potom nie je zorientovaný vo svete, pretože on stále čaká, že mu niekto niečo povie. Že mu povie, ako to má robiť. A tam je odpoveď na tú otázku, že čo s tým. Aj na strednej škole samozrejme sa to dá, ale preto ja stále hovorím, že základné školy sú prima, lebo keď prestaneme lámať vnútornú motiváciu detí, na čo musíme vyškoliť aj učiteľov, aj tých, ktorí učia učiteľov, ale ak prestaneme lámať vnútornú motiváciu detí postarať sa o svoj vlastný život, tak nebudeme mať problém s absolventmi, lebo v nich vychovávame samostatných jedincov a prestaneme vychovávať zamestnancov. Pani Sýtová. Bolo tu veľa otázok, ja neviem, či na každú odpoviem, ale budem sa usilovať pri kvalite. Áno, ale tak patrí sa. Čiže kvalita. Určite za tie 3 minúty, kedy sme mali predstaviť ten program, sa to nedalo povedať, ale je tam aj kvalita, aj status učiteľa v rámci nášho dlhodobého programu, z ktorého vlastne budeme vychádzať v tom volebnom. Rovnako pri stretnutí bol pán Horecký, bola pani docentka Neumannová, ktorá sa stará o ten program v rámci vysokého školstva u nás, čiže bola prítomná a komunikovala s vami. Takže tí ľudia, ako ste sa pýtali, že kde sú, tak sú priamo z prostredia buď regionálneho školstva alebo vysokého školstva s tými, s ktorými spolupracujem, lebo taká otázka tu padla. Rovnako pri uplatnení absolventov alebo príprave budúcich absolventov zo stredných alebo vysokých škôl určite sa shodneme na tom, že odpoveď mladého človeka často, keď ide na vysokú školu zo strednej, prečo tam ide, je taká, 60%, o ktorých tu rozprávali, je aj preto, lebo nemám prácu, nemám sa kde zamestnať. Čiže to je jak prepojená nádoba. Nemôžeme hovoriť iba o školstve, ak nedávame príležitosti buď zamestnať sa, alebo pracovať na svojom samozamestnaní. Čiže tu sa určite shodneme aj s inými kolegami, že ak nebude vytvorené prostredie podnikateľské dobre pre drobných živnostníkov, podnikateľov, tak my proste tých mladých ľudí nedostaneme do tej praxe, pretože nebudeme mať kde dostať. Takže toto sú prepojené nádoby a určite sa budeme o toto usilovať. Ako ste hovorili, duálne vzdelávanie je mantra, ktorá je nastavená pre veľké firmy. Naozaj v praxi nefunguje, školy a žiaci sa do toho nezapájajú, pretože to nie je pre nich výhodné. Čiže to, čo sa tu prijalo za 4 roky, podľa môjho názoru školstvo neposunulo. Ak by sme išli vraj krok za krokom v tom, čo som hovorila, čiže financie, zjednotenie systému tak, aby patrilo pod jedny dvere, aby sme vedeli odmeňovať pedagóga, aby sme vedeli, že chceme, aby sme teda nastavili procesy tak, aby dieťa bolo v živote úspešné, aby sa mohlo zamestnať, alebo samozamestnať. Toto by vlastne pomohlo aj v tom systéme školstva, aj v spoločnosti ako takej. A čo budú tie priority? Je to veľmi dôležité, koľko percent tá ktorá strana dostane, lebo my sa tu môžeme rozprávať a sľubovať veci, ale naozaj dôležité komunikovať medzi sebou, možno spájať sa v tých programoch, ako ste povedali v rámci iniciatívy, nájsť nejaký prierez, aby ste aj vy, voliči, a ja som volič, ale aby sme všetci teda vedeli a mali preskúmané a naozaj do tých podrobností, čo tá ktorá strana ponúka, v čom sa shodne, ak budú teda spoločne v tej vláde, alebo jedna strana, alebo viacere, aby sme mali tú odpoveď už dnes. Pretože toto bude veľmi dôležité a kľúčové. Pán Paška. Úvodom by som chcel povedať, že nie som tu preto, že by som sa chcel stať novým ministrom, už som si to skúsil raz. Som tu preto, že som vyrastal v rodine, ktorá bola učiteľ. Otecko bol učiteľ, mamička bola učiteľka a povedal by som, ten život som ich poznal a viem, že proste sú s tou profesiou zrastení. Napriek tomu, že mali ťažký život ako učiteľ, vždycky mali malé platy, tak zostávali v tej práci a vidím, že proste ten ťažký učiteľský život stále pokračuje. Veľmi ma to mrzí, ale naozaj je treba troška tým učiteľom v tom spoločenskom statuse pomôcť. Ale to je otázka na celú spoločnosť, nie len na politikov, to je, povedal by som, aj na ekonómov, aj na
možno teda samotných rodičov, pretože mnohokrát aj tí rodičia znevažujú, povedal by som, pozície učiteľov, lebo keď sa vyjadrí tak opovržlivo o učiteľskej profesii rodič, tak potom nasleduje, samozrejme sa to premietne do povedomia toho dieťaťa. Tie peniažky tomu pomáhajú, samozrejme, lebo keď si uvedomí niekto, že banková úradnička zarobí viacej ako učiteľka, ktorá má ďaleko viacej a ťažšiu prácu, ako sedieť iba pri prepážke a počítať peniažky, tak je jasné, že to je určitý proste precedens tej spoločnosti, to znamená, že to prerozdelenie finančných prostriedkov spoločnosti nie je dobré. Ale potvrdil by som to, čo povedal pán rektor, že naozaj nemusíme mať pocit, že naše deti sú menej vzdelané, alebo sú horšie, lebo to už by som povedal z vlastnej skúsenosti na vlastných deťoch, ktoré museli prísť do Belgicka do školy a proste dostali sa medzi svojich vrstovníkov, napriek tomu, že boli jazykovo horšie pripravení, že proste tam spadli do francúzskeho a anglického prostredia, tak z odborných predmetov proste mali navrch. Z matematiky a proste aj dokonca zemepis a geografia, takéto veci, takže mali navrh. To znamená, tá naša štruktúra vzdelávacia je dobrá, hovorím o základných školách teraz, a je zrejme dobrá aj čo týka vysokých škôl, lebo viem, ako sa uplatňujú naše deti, ktoré sa prihlásia na vysoké školy, na univerzity do Veľkej Británie, napríklad do Škótska a podobne, že proste sú úspešné. Nakoniec z tej európskej školy, kde študovali moje deti, tak v podstate sa dostal iba jedno dieťa v tom kalendárnom roku na Oxford a to bol chlapec zo Slovenska. Takže napriek tomu, že tam boli ako talentované britské a iné. Takže netreba sa proste naozaj desiť toho, že ten výsledok toho vzdelávacieho systému je zlý, aj keď u nás poznáme, povedal by som, tie horšie dopady. Nie je to až taká katastrofa, že by sa nevedeli presadiť. Ale pôjdem k tým opatreniam. Viete, absolútne logicky vám poviem a čestne, keď ktokoľvek z nás sa dostane po voľbách k vláde, tak prvá vec, čo bude musieť riešiť nová vláda, je pravdepodobne úprava rozpočtu. A žiaden z týchto z nás nebude vedieť, kde a koľko peniazí sa mu v rámci toho prezidentského rozpočtu ujde. Čo môže urobiť, môže systémové organizačné zmeny robiť, a to znamená, že čím skôr samozrejme zostaviť okolo seba tým ľudí, ktorí nebudú politickí nominanti a politickí príslušníci alebo poradcovia politickí, ale sa oprie o tú akademickú, pedagogickú verejnosť, a z organizácií pedagogickej verejnosti si proste vygeneruje odborníkov, aby mohol urobiť systémové zmeny v tom školstve, tak ako to bolo povedané, že treba podporiť, povedal by som, vzdelanie tak, aby sa tie deti pripravili na konkrétny život, na reálny život. A dopoviem jednu vec, lebo stále sa hovorí o tabuľkách a tak ďalej. Každý by sa mal pripraviť na profesiu podľa svojich daností a schopností. Viete, tých 60%, čo ste, pán rektor, spomínali, že máme vysokoškolské vzdelanie a tak ďalej. Neviem, či je to dobré. Gaussovú krivku neoklameme. Proste každá populácia má určité percento ľudí, ktorí sú nadaní na spev, ktorí sú nadaní na maľovanie, ktorí sú nadaní na dramaturgiu. Proste niekde treba talent. A potom sú ľudia, ktorí sú zdatní manuálne, alebo sú zdatní intelektuálne pracovať. Ale tú Gaussovú krivku neoklameme a jednoducho, ak chceme, aby boli tí ľudia šťastní, aby si tú profesiu, ktorú si vyberú, aby ju vykonávali s tým, že im bude srdcu blízka, tak ich treba viesť k tejto profesii. A nie hovoriť im, že keď budeš mať spravené, ja neviem, medzmediálnu komunikáciu, takže budeš mať spravenú vysokú školu a potom máš zaistenú budúcnosť. To je blbosť. Potom taký absolvent naozaj skončí na uliciach, hľadá si prácu a nevie si ju nájsť. A keby sa bol pripravil, povedzme, ako učiteľ alebo ako pedagóg, tak možno by sa uplatnil lepšie, lebo by si našiel, povedal by som, vzťah k dobrých deťom a podobne. Ergo, ten vzťah k životu musíme si prekopať a musíme sa pripraviť na to, že každý sa rodí s určitými predpokladmi, s nejakými danosťami. Tie treba podporovať, aby bol v živote šťastný, aby si vedel nájsť takú profesiu, ktorá zodpovedá jeho talentu, jeho predpokladom. A nevytvárať v spoločnosti také, povedal by som, vrstvenie, ktoré potom ponižovalo alebo urážalo nejakú spoločnosť. To znamená, ak je niekto murár alebo tesár, aj dobrý murár alebo tesár, viete, ako sa dneska uplatnia takíto remeselníci, aby s tým pocitom hrdosti mohol dôstojne žiť, aby ho nikto neponižoval. Ďakujem. Tomu by som smeroval. Pani Zimenová, budete šťastná, keď budete ministerka školstva, a čo by ste urobili? Ja by som odpovedala veľmi rýchlo, keďže vidím, že tu je to takmer ako v politických stranách, ktoré vám povedia, že pošlite mi ten program do SMS-ky už pomaly, lebo tu sa všade skracuje a vidím, že ani tu nemáme priestor, som sa tešila, že bude. Ale odpoviem... Každý máme elaborát. Áno, nedostaneme sa k tomu, ale skúsim to. Pani Benkovej odpoviem, ten program je postavený tak, že hovorí presne o tom, čo sa má splniť za 100 dní, za 2 roky a za 4 roky vlády, takže sú tam tie veci takto rozdelené.
Od počiatku chceme urobiť to, aby sme zmenili vzdelávanie, teda povinnú školskú dochádzku na povinné vzdelávanie, s čím súvisia aj podobné zmeny, ktoré avizujete vy. A odpoviem zároveň aj hneď pani Hanke Chlupikovej, ktorú veľmi dobre poznám aj tento príbeh, ktorý hovorí. A my tam máme jednoznačne prísľub, že treba urobiť to, aby špeciálni pedagógovia, asistenti, psychológovia školskí a ďalší sociálni pracovníci a ďalší odborní zamestnanci škôl boli nárokovateľní. To znamená, dnes je tá situácia taká, že škola si požiada o tie financie ako dodatočné, nemá ich v normatíve, ale nemusí ich dostať, pretože ministerstvo rozhoduje, koľko takých ľudí tej škole zaplatí. A ak škola potrebuje 4 asistentov, tak ministerstvo pokojne môže povedať, že im dá peniaze na pol človeka, na pol úväzku. A hovoríme, že toto má byť nárokovateľné. To znamená, už tá zmena by mala byť v rámci normatívov. Zmena v rámci normatívov by mala byť aj taká, že školy, respektíve učitelia by si mali slobodne vyberať svoje učebnice, učebné materiály. To znamená istá decentralizácia, nie istá. Decentralizácia učebnicovej politiky je veľmi dôležitá, pretože tí učitelia samozrejme sú na to najpovolanejší, aby vedeli, z čoho majú učiť, ako majú učiť. To je otázka len tých normatívov, ale chceme od prvého dňa začať meniť prostredie a atmosféru v školách tak, aby začalo byť vzdelávanie orientované na žiaka. To je prvá pomôcka tá, aby v normatívoch už boli nárokovateľní tí odborníci, ktorí učiteľom pomôžu, ale zároveň ponúkame, a tam pôjde aj to navýšenie tých financií, ponúkame učiteľom servis. To, čo im doteraz nikto neponúkol, to, čo pán minister Mikolaj v tej reforme im dal ako úlohu, a oni sa to museli veľmi rýchlo naučiť cez prázdniny, to, čo im vždy dá ministerstvo ako úlohu a oni musia vždy rýchlo zareagovať, to im dodnes nikto nepomáha v praxi robiť. Čiže my chceme ponúknuť servis pre učiteľov, a to nie len taký, aký je dnes vo vzdialených centrách, to znamená metodicko-pedagogické centrum alebo štátny pedagogický ústav, ale my im chceme ponúknuť terénnu podporu. To znamená servis taký, že áno, mám na škole problém, či je to s výučbou, či je to problém vzťahový v kolektíve učiteľov, či je to problém komunikačný s rodičmi, mám problém, neviem, ako ho mám riešiť, zavolám si experta a odborníka. Na to by mali byť tiež tie peniaze viazané v normatívoch, aby túto službu priamo v teréne učitelia dostali. Pretože s týmto im nikto nepomohol. Tie školenia, ktoré sa vymysleli za tie kredity, tie sú úplne mimo ich záujmu a mimo potrieb ich detí, ich žiakov a ich pedagógov. Tie školy jednoducho na tieto školenia posielajú svojich učiteľov len preto, aby mali kredity a mohli dostať príplatok k platu. Ale toto treba úplne zmeniť. S tým však súvisia, to treba začať robiť paralelne a možno odpoviem teraz aj na tú otázku o vysokých školách a na príklade práve prípravy budúcich učiteľov. S tým treba začať meniť aj jednoznačne pravidlá akreditácie vysokých škôl, pravidlá tej kvality, toho hodnotenia kvality a takisto študijné opisy učiteľského povolania. No a to je ďalšia vec. Študijné opisy znamená, že oni vlastne získajú nový obsah tie vysoké školy toho, čo sa má ten budúci učiteľ učiť, pretože toto nie je v poriadku. To, čo spomínala pani kolegyňa, tak s pani poslankyňou sme to rozoberali už minulý rok, aj predtým sme o tom dlhodobo diskutovali spoločne, že tam nie je problém len s tou nedostatočnou praxou, ale aj s tou didaktikou, čiže ako učiť. Oni nie sú pripravovaní ale ani na tú komunikáciu medzi sebou a oni nie sú pripravení na to, aby fungovali ako tím. A to teraz hodím tak do pléna takú otázku. Vy, ktorí ste z firiem a ste manažéri, vy si myslíte, že škola funguje naozaj takto? Ako ste vy zvyknutí, že má nejakého lídra, ktorý ten tím nejakým spôsobom utužuje, vedie, že ten tím spolu komunikuje, stavia si spoločné ciele. Takto naše školy nefungujú. Aj na toto potrebujú ten servis. Oni sa to potrebujú za jazdy doučiť a pomôcť im v tom treba. Posledná vec, to hovorí aj pán poslanec Martin Poliačik a hovorili sme to aj s pani Barancovou, sme to rozoberali dlho. Tu treba jednoznačne urobiť aj štandardy učiteľského povolania. Čo sa stalo? Stalo sa, že pán minister Mikolaj urobil reformu, zmenil sa aj zákon o pedagogických zamestnancoch. Máme síce kvalifikácie určené, aký diplom, aký papier potrebujeme na to, aby ten učiteľ bol kvalifikovaný, ale my vôbec nevieme, čo má robiť ten učiteľ, aby bol dobrý.
Takže toto sú tie opisy, štandardov učiteľského povolania, ktoré všade vo svete sú, len u nás nie. Ale to nesmie nadiktovať ministerstvo. To musí sa robiť len v spolupráci s učiteľmi, s profesijnými združeniami, s komorou učiteľov a s ďalšími, pretože oni sú ten učiteľský stav, ktorý si to musí spraviť. Takže to treba robiť zároveň a aby sme mohli tým deťom výjsť v ústrety, samozrejme budeme musieť aj meniť obsah vzdelávania, ale nie tak, ako doteraz, že sa nadiktujú zase nové štátne vzdelávacie programy. Tu jedine pomôže urobiť jednotlivé úrovne dosiahnutého učiva v tom danom leveli, prosto urobiť to po stupňoch v rámci ročníka. My chceme od detí, aby všetci v jeden čas robili všetko, učili sa jedným spôsobom jednu a tú istú vec a potom ich všetky naraz vyskúšame. A toto my hovoríme, že toto je zlé. Jednoducho takto individuálny prístup nikdy nevytvoríme a na toto treba robiť iné štandardy toho výkonu žiaka a iné hodnotenie kvality škôl. Výborne. Takže Pani ďakujem. Vaščáková a potom Martin na záver a s tým končíme. Takže ja, ak môžem, zareagujem najprv na pani Barancovú, pretože v podstate ona otvorila najboľavejšiu tému, pre mňa najboľavejšiu tému, a to je práve sociálny status toho učiteľa. Ja som v politike nepôsobila predtým, ako som vstúpila do Novy. Som tam 3 roky v podstate, odkedy vznikla Nová, s tým, že my sme s tým navyšovaním platov pre učiteľov prišli práve na jeseň 2012, nie teraz, keď sa zvolebnieva. A chcem povedať, že ja som nepôsobila dokonca ani v žiadnej mládežníckej organizácii, nikdy a nikde. A práve keď som zažila zážitok pre mňa zdrcujúci, že som kolegyňu zo školy, výchovnú poradkyňu z inej školy, našla robiť pokladničku v Kauflande, keďže je matka samoživiteľka, jednoducho neriešila sociálny status, ale riešila to, či bude mať za čo zaplatiť stravu pre svoje dieťa. To bolo z 95% dôvodom, prečo dnes tu sedím a hovoríte, že páni politici, no ja sa necítim byť stále ešte úplne pani političkou. Cítim sa byť učiteľkou, ktorá jednoducho tým, že 17 rokov pozerá na to, ako to funguje. Že fungujú odbory, ktoré vtedy, keď učitelia štrajkovali a vtedy mohli niečo dosiahnuť, tak vtedy jednoducho tí odboroví predáci zradili. Že vznikli nové odbory, za čo pánu Bohu vďaka, že existuje Slovenská komora učiteľov, ale bohužiaľ, keď príde zástupca Slovenskej komory učiteľov na diskusiu televíznu s pánom ministrom Draxlerom, tak sa pán minister Draxler opýta, že koho vy zastupujete. No, ja neviem, Slovenská komora učiteľov môžeme 3-krát hádať, že koho. Takže jednoducho, toto je dôvod, prečo ja tam som, ten sociálny status. A teraz odpoveď na vašu otázku, čo treba robiť hneď treba zmeniť a bohužiaľ súvisí to aj s tou kvalitou, či chceme, či nie. Znova sa zopakujem a už budem ako rádio obohraté. Tá kvalita, vy nemôžete čakať kvalitu od ľudí, ktorí musia ísť robiť po večero do Kauflandu. My nemôžeme čakať kvalitu od učiteľov mužov, ktorí musia mať druhé zamestnanie, lebo sú živiteľmi rodiny, matky, teda pokiaľ chceme, aby tí učitelia mali deti, tak žena bude na materskej dovolenke. Jednoducho bude úzko vždycky súvisieť kvalita so zaplatením toho človeka. Či sa nám to páči, či to možno to neznie vzletne, ale je to pravda. A preto nechcem sa dotknúť ani vás, pán Paška, ani teba, Martin. Nechcem sa dotknúť, ale ja nemám mamu učiteľku, babku učiteľku, nepochádzam z učiteľského prostredia. Ja som učiteľ, ktorý toto všetko vníma. Vnímam to 17. rok a je mi z toho všetkého doplaču, keď sa vrátime k tej emócii. Preto naozaj klobúk dole pred iniciatívou, ktorá vznikla. Aj keď mám zmiešané pocity z toho, že tu chýba pán minister školstva, ktorý by mal všetko to, čo je tu povedané, počuť ako prvý. Je mi smutno z toho, že tu chýba vôbec zástupca Smeru, keďže tu mohol byť aj akýkoľvek mohol tu byť štátny tajomník, mohol tu byť niekto, kto prosto zastupuje tú vládnu stranu. Len ja mám taký pocit z toho pohľadu voliča a z toho pohľadu možno oponenta politického, že Smer jednoducho v predvolebných prieskumoch zistil, že učitelia nie sú voličskou skupinou. Jednoducho my nie sme tým elektorátom. A preto jednoducho, či my budeme s dlhými nosmi niekde stáť, alebo aj keď myslím si, že to Nostri štrajk by s nimi už trošku pohol, ale jednoducho, či pôjdeme darovať krv, je to úplne jedno. Smeru to je naozaj jedno, pretože my nie sme elektorátom, na ktorý on mierí svoje sociálne balíčky. Veď my sme dostali sociálny balíček tiež v podstate, takže by sme mali byť teraz vďační a škoda, že neprišiel pán minister, lebo som mu za neho chcela poďakovať.
Chcela som poďakovať za to, že zo mňa ako z angličtinárky, keď hovoríme, že milujete svoje zamestnanie, ja ako angličtinár niekoľkokrát mám zahraničný pobyt za sebou, jednoducho mala som možnosť zamestnať sa inde. Ja naozaj milujem svoju prácu a jednoducho nechcem, aby sme tu dovolili politikom, aj keď som tu teraz ja v podstate za tú političku, aby sme dovolili, aby to jednoducho, aby to robili ďalej. Aby robili ďalej to, čo robia už toľké roky. Ono to je smiešne, keď z úst ministra školstva počujem, že čaká nejaký celospoločenský tlak. Ja neviem, čo je celospoločenský tlak. Čakáme celonárodnú demonštráciu za zvyšovanie platov učiteľov, za zvýšenie kvality škôl, veď to je nezmysel. Ja som si stále naivne myslela, že minister školstva je ten, ktorý nepotrebuje žiaden tlak, ktorý vie, že jednoducho, čo dnes investujeme do toho školstva, to sa nám o 5 alebo 10 rokov vráti. Dokonca som si naivne myslela, že celý ten zbor tých ministrov, tá vláda to vie, že nebudeme robiť len kroky, po ktorých sa vieme za 2 mesiace sfotiť, urobiť si nejaké selfie a povedať, tak očiarknúť nejaký háčik. No jednoducho pri školstve to nejde. Keď dnes urobíte opatrenia, ukážu sa o 5 rokov. Takže žiaden háčik nebude, ale bude tu jednoducho budúcnosť a normálne fungovanie pre naše deti a pre nás učiteľov. To je, ešte ak môžem, na tie 3 veci, lebo ja nemám rada, keď v televíznych debatách vidím, že sa niečo opýta človek priame a ten človek neodpovie. Tak, jednoznačne zvyšovanie platov, ktoré súvisí s tou kvalitou. Ďalej, zmena kreditového systému, ktorý je akože jeden veľký nezmysel a chaos. A tretia vec, asistenti učiteľov. Ja som tu za Hnutie Nová, asi všetci poznáte Janku Žitňanskú, ktorá dlhodobo pracuje na tejto problematike, ktorá pod veľkým tlakom na ministra dosiahla aj navýšenie príspevku na asistentov učiteľov. Čiže my to v Hnutí Nová nerobíme, už to vďaka Janke a vďaka jej možnosti ako poslankyň Národnej rady tento tlak a tých asistentov riešiť stále. Janka dokonca rieši teraz to, že teda, aby sa osobným asistent mohol stať asistentom v škole, lebo ani to nie je možné v danej situácii. Takže toto už robíme a to bude určite oblasť, ktorej sa budeme venovať ďalej. Výborne, last but not least, Martin. Ďakujem veľmi pekne. To je nemožné, ospravedlňujem sa odpovedať na všetky otázky, ktoré boli položené. Mohol by som len aby si zažiaril a potom v kuloároch tuto... Mohol by som tu teraz hovoriť o všetkých tých konkrétnostiach, ako zmeníme školskú inšpekciu, ako budeme porovnávať výsledky miesto byrokratickej kontroly výstupov, ako riešiť tovarištvo, duálne vzdelávanie. Tu Bráni Gröling, on možno vstúpiť do politiky s inou nohou, ale potvrdí, že hodiny sme nad tým strávili. Predškolská výchova, to sme sa ani nedotkli, celoživotné vzdelávanie, tých tém je hrozne veľa. A poviem tak všeobecne, tie 3 prvé priority budúci rok, keby sme to vedeli ovplyvniť, z môjho pohľadu určite to bude zmena akreditácie na reálnu a nepolitickú, riešenie platov učiteľov a naplňanie toho nášho sľubu 10% zvyšovania ročne, to s tým súvisí priame financovanie a do roka by mohla byť pripravená tá národná stratégia školstva a vzdelávania, ktorá je absolútny must a ktorá by mala byť pripravená tak, aby v parlamente dostala 150 hlasov a bola naozaj záväzná. To je podľa mňa alfa a omega. K niektorým konkrétnostiam vysoké školy, a keby som vedel, že to bude pán Horecký, prinesiem jeho knihu, ako vedec píše synovi, nech mi napíše s venovaním. Tam to všetko je. Ak nám dáte súhlas, my to dáme ako dodatok k nášmu volebnému programu. Zmena akreditácie na nepolitickú, to len tak v jednej vete, na nepolitickú za účasti zahraničných odborníkov, tak aby sa porovnávalo, čo sa naozaj porovnávať má, aby vedeckí pracovníci a učitelia na vysokých školách nezabili rok tým, že naplňajú nejaké hlúpe kritériá a miesto toho, aby robili skutočnú vedeckú a odbornú prácu. A hovorili sme tu ešte 2 také poznámky na záver. Možno budú trošku politicky nekorektné. Status učiteľov, to je podľa mňa absolútne najdôležitejšia vec. Status učiteľov nie je o platoch. Úplne natvrdo povedané, platy sú o tom, že keď ste nám zobrali status, tak nám aspoň zaplate. Naše školstvo dnes nepadlo na držku len vďaka tomu, že tam je ešte stále veľké množstvo oddaných, zapálených, presvedčených učiteľov, ktorí ho držia nad vodou. Keby tam títo ľudia nezostali, a sú tam aj takí, ktorí by nevedeli robiť nič iné, ako povedzme si, ktorí tam musia zostať. Ale vďaka týmto ľuďom ešte vôbec sa naše školstvo drží nad vodou. Keď všetci tu hovorili o tom, že akú emóciu cítia, nejaký smutok,
a nejaký žiaľ nad stavom školstva. Pre mňa sa ale viaže práve vďaka týmto ľuďom aj taká emócia, že nádej. Pretože na týchto ľuďoch sa dá stavať. Týmto ľuďom treba dať dôveru, týmto ľuďom treba rozviazať ruky, týmto ľuďom a teraz zase mrzí ma to veľmi nekorektne, učitelia to nezmenia. Keby to učitelia zmenili, tak za 25 rokov, keby to vedeli, už by to zmenili. Učitelia potrebujú politika, ktorý je dosť rozumný na to, že im vytvorí priestor a na týchto ľuďoch bude stávať, týmto ľuďom dá dôveru, dá preč tú byrokraciu a povie robte, pretože vďaka vám sa to dodnes neutopilo. Čiže nádej je pre mňa tiež jedna emócia, s ktorou sa vyjaže pre mňa stav školstva a vzdelávania. A úplne poslednú vec, to chcem povedať, lebo je to také hodnotové vyjadrenie. Školstvo pre mňa, pre nás v Skoku, nie je len nejaká fabrika, ktorá má pripravovať absolventov na trh práce. Školstvo má ešte dve základné funkcie a nezabúdajme na ne. Prvá funkcia, že je to miesto takej sociálnej mixity. Tam tí ľudia zažívajú život, aký je v takej menšej a kontrolovanej forme. Formuje tých žiakov. A druhá veľká úloha pre mňa to je šíriteľ osvietenstva. Proste odjak živa, keď bol ten status, keď bol ten pán učiteľ, pán farár, vždy aj v každej najzápadlejšej dedine bol ten učiteľ, ktorý bol šíriteľom toho moderného osvietenstva, toho vzdelania, aj v tej najzápadlejšej dedine. Vo Francúzsku učitelia sú tí, ktorí sú najväčší predplatitelia novín a časopisov, čítajú najviac kníh, držia doslova celé tieto sektory nad vodou. A u nás kvôli tým platom, kvôli tým príjmom sa toto vytratilo. To súvisí všetko s tým statusom a toto je vec, na ktorú treba myslieť, pretože ak nebudeme mať učiteľov a dobrých učiteľov, ktorí si budú môcť aj dovoliť šíriť to osvietenstvo v celej krajine, tak potom doslova osprostie celá krajina. Ďakujem. A lepší network neexistuje ako šíriť tú modernosť. Ďakujem. Martin, ďakujem. Ja to musím uzavrieť, lebo my sme to pretiahli a zároveň ešte máme šancu tu zostať s množstvom vzácnych ľudí, ktorí v sále sú, ale dostanete, ale skutočne podobne len jak tú emóciu, lebo my, táto iniciatívna skupina, zaznelo to, učitelia sami to nezmenia, medzi nami sú väčšinou v tej iniciatíve neučitelia, ale aj učitelia. My sme pripravení v tomto pokračovať a viesť ďalšie dialógy, diskusie na špeciálne témy, ktoré sa budú týkať už tých podmnožín, ktoré vy cítite, že treba dorozprávať. Len my dnešné stretnutie sme koncipovali pôvodne trochu ináč. My sme mysleli, že ten minister tu bude a že to bude ako trochu aj interplay medzi ním a vládnou stranou, ktorá evidentne vládnuť bude a vami, aby sme hľadali otázku, alebo odpoveď na otázku, či politici sú pred voľbami pripravení nielen deklarovať, že vzdelávanie, školstvo je problém, je v kríze, ale aj ponúkať riešenia, ale navrch ešte, aby politická sféra bola schopná prijať rozhodnutie akoby konsenzuálne, že ktokoľvek bude vo vláde, že programové vyhlásenie bude zásadne iné, ako boli doposiaľ, čo sa týka školstva a vzdelávania. Myslíte si, že Jan Figel je ready, aby prišiel sem do takéhoto prostredia a vyslovil takúto vec a bol ochotný so svojimi kolegami a partnermi, áno alebo nie? Určite. Pán Danko, myslíte si, že by bol ready na takéto, áno alebo nie? Ja myslím, že pán Danko je pripravený na to, aby podporil zmeny v školstve a vzdelávacom systéme aj vo výchove, ale samozrejme tá zhoda sa bude zrejme ťažšie hľadať, pretože ak som počul svojich kolegov, viete, keď niekto dneska povie, že zabezpečíme 10% zvýšenie platov v budúcom roku, bez toho, že by poznala rozpočet, aký schváli strana, ktorá tu nie je prítomná, ktorá zrejme bude rozhodovať o tom rozpočte. My myslíme, že Robert Fico tu bude. Ako tak je to, povedal by som taký sľub, ktorého by som sa bál. Dobre, povedal by som zodpovednosť za taký slov. Jasné. Takže, dobre, ty sa páči. Martin? Ja som povedala teda, že určite áno. Áno. Čo to... Ak to má byť do mikrofónu. Áno. No, ja nemusím hypoteticky odpovedať, Sulík to povedal. Hej, my sme spravili tlačovku hneď na základe vašej výzvy. Čiže z toho máš minútu, aby si povedal. Áno, ale ja som chcel povedať niečo iné. A chcem, aby to odznelo. My sme uzavretí v bubline. Ale zároveň počas toho, jak my sa tu rozprávame, tak svet sa dramaticky mení. A aby sme nezabudli, že my tu vnútri v tej bubline môžeme začať pripravovať na
detí na život, ktorý už nikdy nebude realitou. Takže reflektovať zmeny sveta a podľa toho nastaviť školstvo je prvá dôležitá vec. A druhá vec, my nepoznáme tie deti. Najnovšie vedecké štúdie, čo sa týkajú vývinu detského mozgu, čo sa týkajú detskej psychológie, senzitívnych období detí, nám hovoria, že my ich učíme strašne veľa v čase, keď by nemali nasávať veľa informácií a učíme ich málo, keď sú nasávajúcimi špongiami, ktoré by mohli obsiahnuť celý svet. A znovu, ak sa neprispôsobíme tomu, že deti rozmýšľajú inak, než si myslíme, tak strašne veľa proste vieme prepásť. A to som chcel, aby tu odznelo namiesto politických odkazov, že pozrime sa najprv, aký bude svet možno o 10 rokov, o 20, o 30 a pozrime sa na to, čo prebieha podľa najnovších vedeckých štúdií v hlavách našich detí a podľa toho nastavme ten systém. Super. Pani Zimenová, Rado Procházka evidentne tiež asi by... Určite áno, deklaroval to a vrátim sa, alebo nadviažem na to, čo hovorí pán poslanec Poliačik. Ako tá zhoda sa nemusí hľadať len u lídrov tých politických strán. Tá zhoda, alebo podobné názory, alebo hľadanie spolupráce tu prebieha už roky. Predsa my sme boli účastníkmi niekoľkých desiatok podujatí spolu s učiteľmi, s mimovládkami, kde sa tieto pracovných skupín, kde sa toto rieši ešte spoločne. To bolo s Mírom Beblavým, s Jankou Žitňanskou, takže tá spolupráca paradoxne práve vo vzdelávaní fungovala naprieč stranami, ako nikde inde. Presne tak. Vždy, keď to bola teda tá opozičná strana, takže, alebo opozičná línia. Takže ja sa toho nebojím, že by nedokázali sme sa zhodnúť na tých prioritách a že by sme nedokázali spoločne za tými prioritami nejakým spôsobom ísť, aj keby sa dostal na to kreslo niekto iný. Výborne. Takže ja určite viem povedať za Daniela Lipšica, že teda on by tu aj rád asi dnes bol, ale v Košiciach máme momentálne vlastnú stranickú zdravotníckú konferenciu a keďže vieme, že zdravotníctvo je tiež vo veľmi podobnom stave a je to záležitosť, ktorú pripravujeme už mesiac, tak tam jednoducho ísť musel. Takže určite viem povedať áno, to je jedna vec a musím, aj keď viem, že máme obmedzený čas, áno, učitelia tú zmenu nezrobia, s tým súhlasím, ale bez učiteľov táto zmena nie je možná. A chcem povedať, že aj keď naozaj výsledkom všetkého má byť úspešný a šťastný žiak, ale ten úspešný a šťastný žiak 95% času, ktoré je v škole, trávi s tým učiteľom. Takže naozaj nezabúdajme na ten absolútne základný element v školstve. Bez toho sa nepohneme ďalej. Ďakujem pekne. Posledný Martin. Ďakujem pekne. Keď sa pýtaš na predsedov, tak zacitujem z článku Ďura Miškova, ktorý vyjde v najbližšom čísle časopisu Dobrá škola. Žijem na Slovensku a chcem, aby tu v budúcnosti žili aj moje deti, preto vám dávam osobný prísľub, že ak sa SKOK stane súčasťou novej vlády, v programovom vyhlásení presadím ako najvyššiu prioritu zvýšenie investícií do vzdelávania na úroveň priemeru krajín Európskej únie. Čiže ten prísľub je tu a je aj čierny na bielom. Ktorú tabulku bude používať, lebo teraz vyšla nová, ktorá hovorí, že sme na priemere. Aktuálne. Ten prísľub Dobre. vzhľadom tej tabulke je nulový. Dobre, tabuľku si potom už v diskusii. Ja by som chcel veľmi pekne poďakovať, že ste prišli na toto prvé stretnutie. Chcel by som poďakovať vám všetkým, ktorí nie ste členovia iniciatívnej skupiny, lebo my sme vaši hostitelia, či už ste z médií, alebo ste odborníci najrôznejšieho zrna, profesori, pedagógovia. Urobíme všetko preto, aby to ďalšie stretnutie otvárali, alebo aby sme priviezli lídrov politických strán. Samozrejme, pán minister bude musieť reparát spraviť, že s tými lídrami bude potom musieť byť tu, čo je samozrejme statusovo jemu náležité postavenie. No a niekoľko vecí v tej bubline a aj to, že musíme vnímať, že svet sa okolo nás hýbe. Myslíme si napriek tomu, čo vidíme, o to viac, napriek tomu, že utečenecká kríza určite bude lomcovať aj predvolebným diskurzom. Sme presvedčení, že školstvo a zdravotníctvo je absolútne nevyhnutné, aby sa stalo súčasťou politického diskurzu a z toho vyplýva, že tá ambícia nás, ktorí sme to spustili a potom aj, čo sme od vás počuli, ten vysoký stupeň zaangažovanosti, ale aj viery v to, že
do tohoto musíme ísť, lebo je to osudové. Vypočujúc prezidenta republiky, takisto to echo s tým, čo aj vy ste hovorili, bolo úplne jasné. A jeden taký zlepšovací návrh, to bolo k tých 9 alarmov, by sme mohli spraviť, lebo tu niekto Martin, ty si hovoril, že príloha k volebnému programu vašej strany je profesora Horeckého kniha bez problémov, tak keby sme tých 9 alarmov urobili prílohou k volebným programom všetkých politických strán. Akurát program má povedať, čo robiť a nie, čo je... No áno, my to ako prílohu a na tu sa bude odpovedať, že čo, kto a zároveň, ak by došlo k tomu, čo je taký ideál, jak vo Fínsku, že si politici podporení tlakom z dola uvedomili a urobili so školstvom čosi zásadného, takže o toto sa budeme snažiť a budeme tie ďalšie stretnutia robiť tak, že budú špecializované na jednotlivé oblasti školstva. Budeme pozývať opäť vás a iných odborníkov, aby sme vytvorili väčší priestor. Nech sa pozrieme podrobnejšie na to a sme nesmierne radi, že médiá sa začínajú tejto téme v oveľa väčšej miere venovať. V médiách sa vyprofilovalo viacero veľmi schopných novinárov, ktorí rozumejú už tým detailom a vedia ich pretlmočovať verejnosti a toto nám dáva nádej, že problematiky školstva, vzdelávania urobíme čosi, čo bude jednoducho rezonovať. O bubline žijeme, všeličo nevieme, jedno vieme na 100%. Voľby budú 5. marca. Do 5. marca ideme natvrdo a s elánom celá iniciatívna skupina. Ďakujem Martinovi, ďakujem pani Leščákovej, pani Zimenovej, druhému Martinovi, pani Sitovej, pánovi Paškovi a vám všetkým. A tuto Stella mi hovorí, že vyrobila tabulu, na ktorú ak sa podpíšete, tak tá tabula bude viseť v tomto Satori stage až do volieb a po voľbách my tu budeme mať stretnutie, na ktoré vás všetkých pozveme, kde vyhodnotíme, aké inovatívne programové vyhlásenie nová vláda pripravila. Ďakujem vám všetkým. Ja by som veľmi rád aj poďakoval ale vám, lebo ak sa reálne stane to, že by zo vzdelávania mohla byť možno druhá alebo tretia najdôležitejšia téma pred týmito voľbami, tak na tom budete mať obrovskú zásluhu. Ja som veľmi rád, že občianska spoločnosť prestala niekedy pristupovať k politikom macožsky a zobrala ich medzi sebou, lebo my o tom nakoniec musíme zahlasovať. Takže som veľmi rád, že sa takéto niečo stálo a myslím si, že hovorím za všetkých. Veľká vďaka, že ste sa dali dohromady, že ste vedeli hovoriť jedným hlasom. Snad to bude pre nás tiež inšpiráciou. Veľká vďaka. Ďakujem pekne všetkým a ďakujem aj vám.